Vážení šachoví priatelia, vítame vás v toto sobotné popoludnie, aj keď možno sa nemusí zdať, že každý má popoludnie, závisí to od toho, v ktorej časti sveta sa nachádzate. A je mi veľkou cťou privítať na dnešnom živom prenose 7. partie zápasu o majstra sveta dvoch slovenských šachistov, myslím si, že takisto veľmi známych. Jedným je Viktor Gažík, medzinárodný majster. Viktor, ahoj. Dobrý deň, prejem. A druhým je FIDE majster, Marek Karas. Ahoj, zdravím všetkých divákov. Takže toto bude dneska hlavná komentátorská dvojica. Ja budem chlapcom možno iba tak akože nahadzovať na smeč, jak sa hovorí občas. A čo je vlastne zaujímavé je, že vlastne každý z nás sa nachádza v inom štáte, dokonca dá sa povedať, že aj v inom kontinente. Môžeme prezradiť? Divákom? Čo je na tom tajného? Neviem, čo je na tom tajného, tak Viktor, možno povedz ty, že odkiaľ vlastne budeme ťa dneska počuť. Tak momentálne som v Texase a študujem tu. Super. A Marek teda tiež študuje, ale Marek sa pre zmenu nachádza kde, prosím ťa? Ja sa nachádzam v Prahe na internáte momentálne. Uh-huh. Takže máme takéto študijné duo. No a ešte máme asi zhruba 5-6 minút do začiatku a mne nedá sa vás pýtať, môžete teda však hovoriť, ak si vezmete slovo, ale toto je taká naozaj, že otázka, že čo hovoríte na včerajšiu partiu, taký akože váš názor na to možno, tých názorov bolo veľmi, veľmi veľa, to je prvá otázka, tak skúsme takto začať. Viktor, povedzme. No tak partia bola relatívne v pohode, keď bola tá v zásade už koncovka, tak som videl, že to bude ťažké, i keď samozrejme počítač píše si svoje. Neviem, tá partia mi niečo strašne pripomínala, nejakú partiu, ale neviem si spomenúť. To veža bere A3, keď chceli takže do tej koncovky, tam obetovala kvalitu a ten ju nezobral a zobral toho pešaka na H4. Niečo mi to veľmi pripomínalo, ale neviem, čo. Ale partia bola v pohode, no ale ja fandím viac nepomiašimu, takže toto bola tiež jedna z otázok, že komu fandíte, takže už si aj povedal, že kto je tvojim favoritom. Ja sa spýtam, že a prečo teda práve nepomiači? Neviem, zmena poprvé a taký štýl mne sa páči, aký nepomiaši má štýl oproti tom väčšine. V čom vidíš ten teda ešte rozdiel doplňujúca, posledná otázka, alebo v čom je iný jeho štýl oproti povedzme Magnusovi? Tak Magnus má v zásade zaujímavý štýl, ale myslím ako proti ostatným, čiže napríklad oproti Caruanovi alebo Kariakinovi. Je to určite taký viac útočný štýl, že to nie sú takí posúvači po dráhe, takí strategickí hráči. Marek, ako ty si videl včerajšiu partiu, čo si o nej myslíš? Ja by som ju pomenoval ako taká typická Magnusovka, že mňa už tak niekde okolo 70. ťahu začalo akože dochádzať, že poprvé to bude trvať ešte veľmi dlho a uvidíme Magnusa z takej jeho zlatej éry, by som povedal, tak niekde okolo roku, tak povedzme 2013, kde ako úplne na požiadanie vyhrával takéto akože rovné pozície. Mm-hmm. A moja predpoveď sa celkom naplnila. A no, bolo to pekné, bolo to namáhavé, bolo to fakt zdlhavé, ale ako stálo to za to. No. Mm-hmm. A ja akože držím palce tomu Magnusovi, ale okay. Súhlasím, ten Nepo má taký dynamickejší štýl oproti tým ako posledným vyzývateľom, tomu Fabimu a Sergejovi. Mm-hmm. Ale zatiaľ si myslím, že z neho neukázal veľa. Tak akože dúfam, že možno dneska sa dočkáme, že sa nejak tak zdravo naštve. Mm-hmm. A ešte by som asi dodal, že ako ja by som tiež už možno ako aj by ma zaujímal proste ten svet, kde Carlsen nie je jednotka, ale ja by som si radšej počkal, kým mu to ten Alireza zoberie.
No, to je veľká hviezda samozrejme, ale, ale asi ste tiež zachytili niekde na nete oznáme mečka, že ešte si musí počkať a možno vyhrať nejaký turnaj kandidátov. Ale spýtam sa vás, lebo teda ešte máme nejakých 2 minútky, kým to začne, tak skúsme aspoň tak veľmi telegraficky a v rýchlosti. Po takejto partii, možno aj z vašej skúsenosti, však napokon vy máte bohaté skúsenosti aj, aj na tej, poviem, že profesionálnej úrovni a stretli ste a zažili ste hlavne na vlastnej koži aj ťažké zápasy, ťažké možno kruhové turnaje a podobne. Akú stratégiu si myslíte, že zvolí vlastne Nepo? Lebo ono trošku teraz tá tiaha vlastne ako keby na jeho pleciach. Magnus má predsa len ten náskok. No ja musím povedať, že ako so 7 a 3 čtvrte hodinovými partiami skúsenosti absolútne nemám. Ja som vlastne pred 2 týždňami v lige hral asi 5 až 4 hodiny a to ma zničilo takým spôsobom, že by som si nevedel predstaviť hrať nejaké ďalšie šachy na ďalší deň. Takže ako absolútne ja netuším, ako sa teraz ten nepocíti. Ale myslím si, že nejaká miera tej zdravej naštvanosti tam bude a myslím si, že to môže aj rezultovať do zmeny prvého ťahu, lebo si myslím, že Magnus bude mať nahraté a nepocíti, že ten Magnus je v tých španielkách proste solidný a že sa mu tam ťažko ako niečo tvorí, aj keď niečo vytvoril v tej minulej partii bielými, ale proste ten typ pozície... Tam sa proste ťažko ako proti Magnusovi niečo vymýšľa. A myslím si, že to zmení. No. Viktor, teda ešte, aby Viktor stihol do toho začiatku. Viktor, ty si čo myslíš, že čo zvolí Nepo? Možno prvý ťah, alebo akú stratégiu by si ty zvolil možno na jeho mieste? Ešte hodím rýchly typ C4. C4, dobre. Ja síce nebudem typovať a ďalšia vec, čo by som povedal, síce, že nemám skúsenosti s hraním o majstra sveta, ale ja by som... Aj sám si, ale sám ním si zase to treba povedať na rovinu. To je niečo iné, ale ja myslím, že to celkom prišlo vhod, že prehral relatívne skoro, že má šancu ešte niečo ukázať, čiže ja by som sa v zásade potešil, že som prehral skoro, lebo myslím, že to je taký zápas, kde bolo jasné, že niekto tam prehrá. A myslel som, že môže to byť nepomiešší a keby to bolo neskôr, tak nemá šancu. No. Teraz aspoň nejakú šancu má. No, ja by som aj tak zahral E4, ale... Partia nám vlastne začala. Už máme prvé ťahy na šachovnici E4, E5, jazdec F3, jazdec C6 sa nám stalo. Takže prípadne... Bol tvrdohlavý, no. No. Ja to teda natiahnem na šachovnicu E4, E5, jazdec F3, inak dosť teda rýchlo hrajú, jazdec C6, strelec B5, A6, zatiaľ teda máme to, čo sme už videli, strelec A4, jazdec F6, sopla, jazdec F6 sa stále ošáda. Zatiaľ teda toto sa stalo vo naozaj veľmi rýchlom slede, strelec na E7. Tak čo si myslíte? Veža E1, môže Viktor kľudne aj ty asi tam potiahnuť na tej šachovnici? Tak ja som myslel to E4, bolo jasné, že odpovie Carson E5, ale myslel som, že pôjde do niečo iného. Napríklad ten Ali Reza teraz hral veľmi úspešne tú Talianku, alebo možno ešte niečo iné. Keď aj Kasparov hral toho Evansa a tak ďalej, čiže... Neviem, či toto je najlepšia voľba znova hrať španielsky. Ja musím povedať, že som aj zľahka sklamaný, pretože rád by som si akože analyzoval niečo napríklad ako čo bolo včera, lebo to je ďaleko bližšie môjmu poňatiu šachu ako E4, E5, keďže vlastne nehrám ani E4, ani E5, tak dneska to bude z mojej strany taká trošku ako hrať si tom, že ako v tomto type pozícii nie som až tak doma. No a pokračuje partie inak vo veľmi rýchlom tempe. AXB5 sa stalo. AXB5 a H3. Myslím, že toto všetko už sme mali. To už sme mali, áno. To už sme mali, takže toto nejak oni teda veľmi neinovovali, ale prekvapuje ma, že H3 D6 sa stalo.
Ešte to tam rovno potiahneme. No oni vyslovene ako, akože hrajú A-tempo, že blícajú. D6, D3. Môžeš skúsiť prípadne Viktor, aj ty potiahnuť tú D3, že či ti funguje ten, táto myška. Hej. To ja som potiahol, dúfam. Áno, D3. No však obidva minuli v podstate minútku, dve minútky minuli. No neviem, čo si myslíte, je to trošku, Marek už teda sa vyjadril, že je to trošku sklamanie. Viktor, ty si sám povedal, že teda, akože, keby si mal vybrať, tak držíš viacej tomu Nepovi. Zvolil by si vlastne to isté, čo už sa ako keby hralo priamo aj v tomto zápase, je to OK, alebo možno, že tá jeho strategia je taká, že si chce ako keby v úvodzovkách jeden deň oddychnúť, že spraviť nejakú rýchlu emizu a možno zajtra a to rozbali, alebo čo môže za tým byť? Tak ja by som neremizoval, pravdu povediať, s bielými poprvé, lebo vždy sa dá skúšať a vždy sa dá vybrať pozícia, ktorá nemusí byť lepšia, ale lepšie aspoň vyhovuje a tak ďalej. Uh-huh. No a neviem, ja by som nehral tento variant, pravdu povediať, ja by som išiel napríklad do tej Italianky alebo do niečo iného. Uh-huh. Ale tak neviem. Že obmenil tam, to. Ale Reza mal dosť šťastia v tých partiách, že Alireza tiež je určite veľmi silný šachista, ale mal tam dosť šťastia a myslím, že on je taký fenomén, že ľudia sa ho až priam boja. Čiže, čiže možno toto na nejakého tam 2600 kára stačí, ale na Carsona nie. Na Carsona nie. Ozaj, ty si sa stretol, povedzme, alebo vy ste sa chalení stretli s tým Alirezom na nejakom turnaji? Lebo on je kúsok, tuším, mladší od vás, nie? Alebo nejak tak ste rovesníci? Ja si myslím, že som sa nestretol, lebo ja som starší o asi 4 roky, alebo tak nejako. Viem, že napríklad hral na olympiáde v Poprade do 16 rokov a že tuším hral so Samirom alebo s niekým takým. Okay. A ja som sa stretol teda s o niečo staršou iránskou generáciou, napríklad ten Farham Maksodlo, tak s ním sa poznám aj osobne. Ale s týmto Alirezom nikdy, no. Viktor, ty sa mal šancu s ním stretnúť? Ja niekde? Som tiež starší o 2 roky približne. On je 2003, ja pokiaľ dobre viem, takže ja som starší, čiže som sa nestretol. V čom je ten jeho štýl, teda keď oni rozmýšľajú, alebo či jedný rozmýšľa Magnus v tejto chvíli, neviem, že či... Viem, že predtým sa hralo, tuším, nejaké C3, B4, tam oni skúšali, ak si dobre spomínam, na tú predchádzajúcu partiu, tak neviem, či Magnus tam plánuje v podobných nejakých štruktúrach sa motať. Ale teda keď ste už načali toho Alirezu, čom si myslíte, že môže vlastne toho Magnusa predčiť? Sebavedomí a v tej nejakej komplikovanejšej hre. Ja by som to nazval proste taká dravosť, že ako on si za tým strašne ide. A Magnus, že akože trošku tak, ale včera sme videli, že Magnus teda akože, že chuť vyhrávať mu nechýba. Asi tak. No to určite nie, ale ja si osobne myslím, že ako ten Alireza ešte nedosiahol strop. Že ešte, akože ja by som kľudne nevylučoval, že prvý, kto spraví 2-9, to bude on. Že ako kľudne sa to môže stať. No je to halus a teda špekuluje sa tak. Opäť možno vy máte aj nejaké iné informácie ako bežne ľudia a bežne šachisti, že aj tá príprava v podstate Alireza je už čisto určite odchovaný ako keby na tých počítačoch a na tých tlačovkách, čo aj tu boli, tak boli také náznaky, že teda Magnus aj Nepo majú nejaké super počítače a kadečo. V čom sú tie počítače povedzme iné ako ja neviem čo bežne má človek doma nejaký Stockfish alebo ja neviem teda to úplne ako keby pomenovať, že máte si vy s tým nejakú skúsenosť, že v čom je ten ako keby rozdiel, že keď má niekto 2700 a 2800 alebo možno 2900, keď bude mať ten chalan? No tak podľa mňa tie super počítače sú proste odlišné v objeme dát a tým pádom proste im tá príprava vychádza lepšie, tie počítače nachádzajú kvalitnejšie nejaké postupy, ale podľa mňa to príde také ako hrozne kozmetické, že
že to vlastne nevyhrá titul majstra sveta samo o sebe, lebo ja som čítal všelikde na nete, že tak čo vyhrá Nepovi ten zápas, nejaký ten jeho superkompiúter, a to je podľa mňa ako úplná blbosť, že by mu to mal vyhrať nejaký počítač, akože nejaká miniatúrna pomoc tam asi od toho je, ale myslím si, že nič také kľúčové to nie je. No a čo si sa pýtal k tým ratingovým rozdielom, ja by som povedal, podľa toho, čo sa pohybujem v nejakom šachovom svete už nejakú dobu, tak ja si myslím, že čím sú tí dvaja šachisti silnejší, tak tým je podľa mňa ten akože napríklad 100-bodový rozdiel očividnejší. Aha, že, okay. Lebo napríklad, ako ja som mal možnosť proste už hrať so všelikým a napríklad keby som zahral dve partie a jeden super by mal 1800 a jeden 1900, tak nie vždy to spoznám. A myslím si, že keby som zahral dve partie, jednu z 2500 a jednu z 2600, tak to skoro vždycky spoznám. Jasné. Ktorý, keby som dopredu nevedel. Jasné. Lebo ja napríklad, keď už to ako smeruje k tým číslam okolo 2600, tak proste tam podľa mňa nastane ten akože zlom, že tí ľudia už sú profesionáli. Okolo 2500 sú ešte ako vo väčšine asi amatéri a vidno to na tom šachu podľa mňa. No a podľa mňa rovnako vidno napríklad, keď hrá nejaký hráč 2750, ja neviem, kto má teraz 2750, nejaký Mameďarov alebo niekto taký, keď hrá s niekým okolo 2600, tak to je tiež ako veľmi vidno. Vo všetkých aspektoch. To je jak možno taký ten super počítač proti bežnému počítaču, že aj ten 2600 asi porazí skoro každého, ale proste na ten super počítač sa len ťažko chytá, ako keby. No ale vidíme odklon v partii, pretože Magnus teda zahral H6 a Nepo pokračuje variantou jazde C3. Myslím, že táto partia, alebo toto pokračovanie ešte nebolo na stole. On vtedy hral takú výstavbu, ak si spomínate, že C3 a jazdec na D2. Neviem, Viktor, možno z tvojho pohľadu, v čom je teraz rozdiel ako keby, alebo aké sú tu plány za toho bieleho, že čo môže v tejto pozícii ako keby chcieť viacej? Vieš nám niečo ukázať? Viktor zaspal, alebo tak? Aha, teraz ma počuť? Áno, počujeme ťa. Okay. Ja by som sa najprv vyjadril k tomu, čo Marek povedal. Ja sa súhlasím s tým, že tam je, že keď na vyššej úrovni, čo už je remíza? Či ja mám... Nie, ty, okay. Počúvame ťa, áno. Čiže je tam väčší rozdiel, samozrejme pri tých väčších hráčov, a samozrejme tam sú nejaké hranice, napríklad Duda mal nejaký problém s pokonaním hranice 2700 a potom keď pokonal hranicu z 2700, išiel v zásade, mal problém ešte, síce boli len o trošku lepší tí hráči, ale stále mal s nimi problém hrať, aj keď mali len 2750 teoreticky. S tým súhlasím, nesúhlasím s tým, že tí hráči 2600 plus sú profesionáli všetci, alebo väčšina. Lebo tam neviem, taký nejaký Angličania McShane, alebo neviem, tam niekto z nich napríklad pracuje ešte ako bankár v banke. A tak to je inak celkom obdivuhodné, že keď máš akože také bežné zamestnanie, tak to nazvíme, a ešte popri tom aj šachy na úrovni 2600, tak to není zase úplne... Presne o Liukovi McShaneovi viem, tiež som ho z hodou okolností mal šancu stretnúť a tiež som sa s ním o tom bavil, že je to proste pre neho koníček, a to akože dosť obdivujem, že on proste má 660 alebo koľko a... To je brutálne celkom. Akože, a dokáže proste v podstate tie šachy brať ako tak, ako by som povedal, tak na štvrť plynu alebo tak nejak. A proste, ale furt si myslím, že keď vezmeme hráčov 2600 až 2700 napríklad, tak akože väčšie percento sú asi profesionáli, by som povedal.
Lebo viem, že napríklad ten McShane, že je ako všeobecne považovaný za najsilnejšieho šachového amatéra. Mm-hmm. No však to je tým pádom aj to, čo to potvrdzuje, to, že je to taká možno výnimka z pravidla, to nazvime. Výnimiek tam asi bude viac, ale furt si myslím, že sú v menšine. Ale ako určite ich je viac, čo pracujú. Viem, že napríklad taký egyptský šachista Amin Bassem sa volá, ktorý tiež... Myslím, že mal aj 2700 istý čas, teraz môže mať tiež tak asi 650, že je lekár normálne. Myslím si, že takýchto príkladov by sa našlo viac, toto sú len také, čo mi tak z hlavy napadli. No vidíme, že Magnus sa trošku ako keby zamyslel po tých rýchlych úvodných 11 ťahoch. Vieš nám, Viktor, teda ukázať, ak nám funguje teda spojenie aj na tej šachovnici, že aké sú tu možnosti toho čierneho, alebo teda kde ten biely môže hľadať výhodu, ak teda vychádzame z toho, že nepomiači túto partiu, možno chce nejakým spôsobom z nej vyťažiť čo najviac, keď má biele figúry? No, tak ja trochu hrávam, ja som vždy bol E4 hráč, a síce hrám všeličo. Ja nechápam len jednu vec, prečo sa Kamersen zamyslel v takejto pozícii, lebo po H6, ktoré asi potiahol relatívne rýchlo, čiže to bola príprava, tak by som očakával ťahy ako C3 alebo kon C3. Kon C3 má jasnú myšlienku, že chcem skočiť na D5 a potom môžem po prípade zahrať C3. Jazde C3 sa vlastne aj stalo, to máme na šachovnici a teraz teda on rozmýšľa. Ja si myslím, že ešte celkom podstatný je rozdiel v tom, že keď sa nemýlim, čo sme mali v tej minulej partii z tejto varianty, tak tam zahral nejaké rýchle to C3, potom tam prišlo B4 a začali sa tam tí pešiaci celkom dosť rýchlo meniť, tak možno, že tomu sa chce vyhnúť. Myslíš, že nepo, hej, bieli sa chce. Áno, že chce takto podržať ešte ako keby taký väčší náboj v tej pozícii, lebo vlastne keď sa tam zahra nejaké C3, B4, vymení sa na C3 a začne sa tá pozícia ako keby ďalej čistiť a proste stále bude symetrická, tak to smeruje čím ďalej do toho remízového prístavu. A myslím si, že toto je také ako trošku také akčnejšie, by som povedal. OK. Dobre, takže ty keď si teraz, Viktor, povedal, že nerozumieš, na čom rozmýšľa ten čierny, aké by si ty tu mal voľby za toho čierneho? Ak si to vieme ukázať na šachovnici. To je ťažká otázka. To je veľmi o príprave tu. No teraz mi hrozí to kon D5, ktoré bude na 90%, pokiaľ nezahrám nejaké beža A8. Môžeš kľudne dávať akože šípky na tej šachovnici, lebo možno nie všetci poslucháči sú takí zbehnutí v notácii do B, takže jazdec chce ísť na D5. Prvá otázka je, či mi to tak vadí. Čiže po nejakom... Či to môžem odignorovať, ale to nie som veľmi presvedčený, že na dlhšiu dobu to môžem odignorovať, lebo ten kon je príliš silný, tam má nejaké C6, dá ma D7 a kon D8 a C6 je strašne pomalé, čiže asi ho budem nútený vymeniť. No a kon D5. Otázka je, či niekedy môžem zahrať kon D5, kon D5 a čím to zobere. No, možno ED, ale... No. ED a potom možno to kon D4 bude príliš slabý. Čiže nebudem si môcť dovoliť zahrať kon D4. A jak by mal teraz akože ten čierny, že nejaké veža E8 pokračovať? Alebo teda keď hovorí, že to skočenie toho jazdca na D5 vlastne asi mu nezabráni? Môže to byť, neviem, nejaké geniálne ťahy ako kon B4, aby zabral. Ale ten kon B4... To tam teoreticky... Skúsme, kľudne aj potiahni, môžeme si takú nejakú kooperatívnu variantu. Keby sa teoreticky ešte nejaké stíham, že keby chcel to nejakú rýchlo využiť, ja možno teraz do nejakej D5, alebo možno D4, alebo neviem čo, keby sa teoreticky stíham, keby sa mi toto podarilo spraviť a on si povie, že idem na E2, tak keď postavím konia na A6, mi to nevadí, idem na C5, tak to teoreticky stíham, ale... No ale tu kon B4 je veľmi podozriviteľ napríklad. A taká veľmi primitívna myšlienka, že chcem tam... Pozdravujeme Igora Štola do chatu, že Igor potvrdzuje takisto výnimku z pravidla, že je šachista aj právnik. Pozdravujeme takisto Marcela, aj
aj Tiboja do chatu. Takže, ja by som tak rýpavo poznamenal, že ale Igor už nemá 2600. Ale mal. To tomu nikto nevezme. Takže... Sám som z toho mal strach pred našou spoločnou partiou. Dobre. Takže jazdec B4 je taká, akože keby chcel Magnus akože veľmi možno šokovať, hej, tak si to naznačil Viktor, dobre, tomu rozumiem. Tak neviem, to ma iba tak napadlo. A prepáč. Ja musím povedať, že sa mi tiež páči tá myšlienka, že zahrať to kôň B4, potom napríklad dať to C5 a potom sa niekedy tým koňom kľudne aj vrátiť. Aha, to si skúsme ešte tak zahrať, že dajme to jazdec B4. A že potom možno tam dať C5 a tak si zabrať nejaký priestor. Pravdu povediac, to koň B4 to je taká moja myšlienka, lebo je maximálne divná. No ja ti ju neberiem. Neberiem ti autorské práva, iba ti ju schvaľujem. Keď teda... Nie, len tak som chcel povedať, je to len mňa môže napadnúť ako koň B4 napríklad. Keď som vyhral majstrovstvo Slovenska naposledy, tak a komentoval Peťo Michalík, tak on nevidel žiadny môj ťah. V zásade. Celý čas strácal môj ťah, nič nevidel. Lebo hrám taký zvláštny šach. To som niečo... No... Ale to koň B4 je podozrivé, no. Možno, a taký, že štandardný postup, alebo štandardné nejaké zostavenie figúry. Ja si ako laicky myslím, že taký štandardný postup tuto asi býva, že veža E8 a potom fiančetovať toho strelca z S7 nejako. Počkaj, skúsme teraz spraviť takú zmenu na chvíľku. Keď tomu nejak nič nevadí, tak myslím si, že to veža E8 a... Dobre, teraz skús nám prípadne Marek ukázať kooperatívnu variantu. Počkaj, teraz vidím nejaké tvoje maily, to asi nechcem. To nechceš, to na chvíľku tam preskočilo, ale teraz už ich nevidíš za chvíľku. No, tak mi prosím zazdieľaj šachovnicu. Mal by si ju mať. Ešte nie. Môžu si ľudia prečítať maily na chvíľku. Myslím, že nemáš čo skrývať, či? Nie. Jedne, že by chcel ich niekto vybaviť za mňa, to by som sa celkom potešil. No počkaj, furt nevidím tú šachovnicu. Furt nevidíš šachovnicu? Furt vidím maily. A ja ich za teba nevybavím, dopredu ti hovorím. Počkať. Teraz vidíš šachovnicu? Urne. Aha, lebo takto to preskočilo. OK, tak teraz by si mal vidieť šachovnicu. Teraz už vidím. Dobre, sorry. Tak no teda ja som navrhoval okrem toho ako Viktorovho kvázi nekonvenčného postupu toho JB4, čo sa mi teda tiež páči, že by teda mohlo prísť veža E8, čo teda už aj prišlo, pokiaľ... Áno, veža E8 sa stalo, takže môžeme ho tam aj nechať. Mhm. Áno, veža E8 a myslím si teda, že čo bude asi nasledovať, je, že čierny bude chcieť tohto strelca z E7 presunúť na G7. Že príde napríklad, ja neviem, nejaké ako strelec E3 možno. Mhm. Ja dám strelca na F8 a potom sa budem snažiť ho takto presunúť na to G7, kde by jednak mohol mať dlhodobo nejakú väčšiu perspektívu a myslím si, že tam bude minimálne menej zavadzať. A to H6 ti tam nevadí už také oslabenie? Ako nie som si tým úplne akože 100% istý, ale akože no možno v jednej veci mi to vadí, že ako nepríjemný motív by mohol byť nejaké kôň H4. Mm-hmm. Hej, že keď ja dám... Čo mám na mysli je vlastne to, no ešte že vlastne keď ja dám G6 G7 v ďalších dvoch ťahoch, ja neviem, keby som proste akože niečo takéto, kľudne, A potom by som dal SG7, tak potom to kôň H4 by mi mohlo byť ako nepríjemné. Nejaký rengen po tej diagonále. A ešte jedna vec,
čo by mi mohla byť možno ako nepríjemná pri tom prevode strelca na G7 je možno nejaké dáma D2 potenciálne. Že vlastne on mi ho tam nepustí. Ale ako myslím si, že strelec na F8 je furt lepší ako strelec na S7, lebo tam mi príde, že zavadzia. Aha, počkaj, epažíba, lebo stále teda diváci hovoria, že nevidíme šachovnicu. Tak ja to tu iba musím asi prekliknúť. Čo je? Tak pravdu povedia, že mne sa ten ťah beža E8 menej páči ako koň B4. A som akurát predtým chcel povedať ešte pred zahratím ťahu, že by som nezahrať ťah beža E8. Mirek to tam komentuje. Hej, sekundu. Musíme... Vidíš, toto sú také veci, ktoré sa jednoducho udejú. Ale už na tom pracujeme. Som rád, že ľudia to napíšu do mailu. My to zdieľame, ale neviem, prečo to nevidno aj tuto. Že by teraz už? Že by nám teraz to išlo? Asi už áno. A k tebe funguje to ovládanie šachovnice? Áno, teraz by to už malo. Áno, ja som bol na chvíľku mutnutý, ale musím povedať, že mám to na mobile pustené ten prenos a už tam je normálne tá šachovnica. Už tam je šachovnica, dobre. Vyobrazená. Tak poďme na to. A teda prišlo aj to z E3 aj z F8, tak ja som normálne mal teraz nejakú vešteckú chvíľku a to som len tak ako z brucha ťahal tie ťahy, takže to je celkom úspech. A myslím si, že teraz by kľudne mohlo prísť asi dáma D2. To mi príde taký ako užitočný ťah. Už sa stalo, ja teda stále vidím iba veža E8, ešte mi tam nenabehli ďalšie ťahy. Z toho live prenosu, tebe už nabehli ďalšie ťahy, čo no, potiahli? Ja na tom mobile, čo vidím, tak už tam je zahraté E3 F8. Aha, OK. Ale počkaj, to môže byť, že som to tam len ja potiahol. To je to, čo ty si potiahol. To bola tvoja idea. Teraz stále teda rozmýšľa... Ale aj na tej malej live šachovnici to tam je potiahnuté, to je správne? Aha, to není správne. No, tak to mám... lebo na základe toho som si pomyslel. Aha, tak to ešte teda dáme takú malú opravu. Možno tú vedľajšiu šachovnicu. Mne sa to C3, možno, môže byť, ale tak. Ja by som zahral kôň D5 napríklad v tejto pozícii, G6 a napríklad aj C3. Zaujímavé. Stále by malo byť zahraté len po veža E8. Áno, stále máme veža E8, to platí. Počkaj, lebo teraz mi do toho klika, že ja sa snažím tú vedľajšiu šachovnicu ešte FŠnúť. Máme jednu myšku ako keby. Prepáč. To sú také nepredvídateľné veci, čo sa tu dejú. Až som z toho celkom prekvapený. Zatiaľ nám môže Viktor povedať, ako sa mu stávalo. Áno. 5.45, pohoda. Tak musel som. Tak nemusel, ale chcel. Nemusel, ale chcel. Dobre, tá vedľajšia šachovnica je nejaká zakliatá. Ja by som ju teraz ako keby nechal tak, jak je. A
Skúsme te, skús teda ukázať tú variantu, nech sa s týmto nezapodievame, ale nech to pozrieme. Stalo sa jazdec na D5, teda po veža E8 išlo jazdec na D5. Môžeme tam nakliknúť vlastne tú hlavnú variantu tým pádom. Takže jazdec D5. Je, počkaj, toto máme. Áno, jazdec D5, dobre. Keď teraz, a takto, dobré. Uh-huh. Ešte tam viem to aj takto spraviť, takto. Áno, aby sme tam mali tie kombinácie. No a otázka je, čo teraz s tou výmenou, no. Akože na tom D5, hej? No. Ako kandidát je určite zobrať. Kandidát je podľa mňa aj SF8 asi. Že tá dáma na F6 by mi asi nevadila. A to sú podľa mňa asi hlavné dva. Čo ty myslíš, Viktor? Tak kon D5 sa mi zdá lepší ťah oproti C3 len z jedného dôvodu. Lebo po C3 strelec F8 to kon D5 je veľmi logické, ale teraz po kon D5 CF8 najisto ťah strelec E3 vyzerá zaujímavo, ale už môžem zahrať nejaké to, C3. Skúsiš to ma aj ťahať? Prípadne tie varianty? No kon D5 CF8 a teraz vravíš sa E3? No, že... Teraz mám na výber práve oproti tvojmu strelcu E3, nie teraz mám na výber čo a môžem si teraz vybrať, či chcem zahrať naozaj tú strelcu E3 alebo idem niečo iné po C3. No ale napríklad čo hovoríš aj na tú myšlienku, že keby som hral akože s E3, s F8 a dáma D2 a ešte by som si nechal v zálohe to kôň D5, aby kvázi on nestihol to G6 a G7? Podľa mňa nikdy, keď budem tiež mať strelca na E3, tak pomaly nikdy sa ti nepodarí zahrať tu G6, strelc G7. Vždy budú nejaké motívy. Napríklad, keby sme išli strelc F8, OK, kôň D5, G6. Teraz kôň D5, G6. G6, tak. Napríklad C3 zahrám, ešte počkám ťa. Čo zahraš po C3? No, teraz nemôžem s G7. Teraz môže no, byť to kôň... Teraz môže byť to kôň H4 niekde problém možno, napríklad. Dáma D2 ti zahrám, no. Dáma D2 a keď idem král H7, tak už na tom F7 visí, to je problém. No. Kôň F6, ale ešte nevisíš, kôň F6 napríklad? No, ale akože už je to citlivé, v tom no, mi vadilo, to H6 oslabenie. Kôň asi prehral, no, alebo prišiel pešiak respektíve. Kôň G5. Teraz kôň G5 je pekná taktika, no. To som si tiež akurát všimol, hej. Teraz vlastne je to dvojúder sem a sem. Mm-hmm. Takže vlastne čierny keď vezme, tak teraz vlastne tá dáma je vlastne pripravená o úplne všetky ústupové polia a je to vlastne dáma za dve figúry, takže to je hotovo. Mhm. Aha, to je pekné, no, že to, tam ten prevod asi fakt je, tam to H6 fakt škodí v tomto momente, že asi teda toho strelca chcem mať proste na F8. Neviem, či tak škodí, lebo aj tak by som ti za z druhej strany skákal kôň G5 jednoducho a ja sa z G6 prakticky vôbec neponáhlam a som rád, že strelca som postavil aspoň na F8. Ako aj mne sa to pozdáva, že toho strelca tam ako keby odložiť z toho E7, ale teda na to G7 asi nepríde, no. Čiže teoreticky skôr si robím pole, aby som po kon D5, po kon D5 ED ešte kon E7 skočím. Kon E7, no. To práve to som vravel, že tam ten strelec zavádzal hrozne veľa figúr tej veži, tomu koňovi napríklad. Inak môžeme sa ešte na chvíľočku vrátiť, prípadne dám teraz Viktor tebe, tak to by to malo byť, sekundu. Lebo Igor Štol písal do chatu, že to jazdec B4 by mohlo byť kritické D4. Takáto nejaká kooperatívna varianta, ak sa tam vieme vrátiť do toho momentu. Viktor, máme ťa tam? Áno, rozmýšľam, čo je po D4, no. Tak. D4 ma samozrejme napadlo, je otázka. Počkaj, veža E8, či kedy bolo to D4?
Tak, no, že teraz, koncepty, hej? koň B4 teraz. Tak, jazdec B4 až D4, hej, tak toto. B4 ma napadlo, ale... Aha, to by... Neviem, som mal nejaký pocit, neviem, v prvom momente som myslel, že ED kon D4 a C5 jednoducho, ale zabudol som, že visí na B5. Neviem, a nemôžem aj hneď C5? No, možno vychádza hneď C5. A... No, ale dávaš... No, dávam pešiak. Ja to budem ťahať, lebo aby sme to aj videli možno. No, dávam pešiaka, ale vlastne ten tvoj kľúčový strelec na tom B3 bude trpieť, no. No áno, v zásade ani nedávaš pešiaka, lebo ten na C2 hneď padne, čiže je to... Pravda, že vlastne keď... Počkaj, padne, akože keby som zobral... Praví Viktor, že keď príde kôň E5, tak zahrá C4. Zahrá C4 a keď ustúpi strelec, tak vymení dámy a zoberá na C2. A toto je dosť teda veľmi nepríjemné za toho. Toto za vyzerá zle za bielý. Hej, toto je asi zle. Mhm. Tam tá majorita a ten strelec na A2 to... No ale problém by bol v zásade aj po nejakom strelec B7, keby som aj nestrácal hneď pešieka. No dobrá, a čo teda po C5? Mhm. Lebo keď ti tu môžem dať bestresne C5, tak to je určite dobré. Ja som mal pocit, že D4 pre niečo nejde, no možno po C5 a možno je akože už koniec, mám po prevahe a čierny stojí lepšie, no, no môžem sa nejak snažiť zachraňovať, zobrať D, strot z D5, ale to už nie je ono. No poďme naspäť do partie, lebo stalo sa strelec na F8, tak toto je aktuálna pozícia, chalani. Mirek sa pýta, že v akom je Viktor časovom pásme. Minus 7. Minus že? 7, no. Strelec na F8. To tu padlo viackrát. Ale tam vlastne bola taká tá nejaká kooperatívna varianta s tým chytením dámy, ale to asi do toho Magnus nenaleze len tak ľahko. To by som si dovolil predikovať, že asi nie. Tak ale musíme, vieš, aj s týmito vecami, akože počítať asi s tým musí, že tam niečo také je, ale asi do toho nepôjde. Aj keď sme videli, že teda dve veže za dámu, takáto nerovnováha materiálu a vlastne ten nepo do toho išiel ako keby vedomé. Inak to tiež taká zaujímavá otázka, že vy by ste v tej pozícii do niečoho takého išli, že úmyselne? Alebo to bolo moc skoro podľa vás? Ja už si ani nevybavujem tú presnú pozíciu. Mm-hmm. Ja si to otvorím schválne a skúsim sa k tomu nejako rozumne vyjadriť. Len ja už, tá včerajšia partia bola tak dlhá, že už si ani nevybavujem. Akože nejde možno ani o tú konkrétnu pozíciu, ale tak akože všeobecne, že či v takomto zápase, on tam nemal žiadnu akože konkrétnu výhodu, mal aktívnejšie figúry, hej, to áno, ale že či vlastne ako keby ísť vôbec do takej výmeny, alebo do takej neovnováhy materiálu, lebo to je viac ako záväzné, vieš? No, ja by som povedal, že teda, ako čo vidím tú konkrétnu pozíciu, takže by som asi skôr nešiel, lebo ako... Mne sa tá jeho pozícia predtým páčila, hoci mal teda tú takú pošramotenú štruktúru pred tým kráľom, tak mal veľmi aktívnu dámu a toho strelca na D4. Mm-hmm. A akože ja by som si zahral tú jeho pozíciu tými čiernymi a nešiel by som do tej ako transformácie dvoch veží za dámu. Hej, hej. A myslím si, že mohol proste úplne v pohode nejak ďalej hrať tú pozíciu bez tej zápletky. Tak vyskúšal zase, no, o tom to je, že on asi musí nejak niečo sa pokúšať, ako keby o nejakú takú ako keby aktivitu, alebo neviem, možno vyplašiť toho Magnusa. No neviem, lebo napríklad, ako keď bol zápas s Caruanom, tak to bolo v podstate také, že bolo skoro isté, že Caruana, ak chce vyhrať, tak musí vyhrať vo vážnych. Lebo ako o Caruanovi je známe, že z tej ako úzkej svetovej špičky nevyniká v tých krátkých tempách, že veľmi, veľmi často je taký ako hrozne v panike v tých časovkách. Mm-hmm.
a zároveň teda Magnus vyniká v tých krátkých tempách asi najviac. A lebo proste môže hrať také tie svoje pozície, proste kľudne ho tam šmudlať proste s to ťahou, jak vlastne včera, len proste s tým bonusom, že ten super bude dovtedy proste v časovke na pár sekundách a tam ho nejak ako dorazí. Hej. No a tuto práve si nie som tým istý, že keby bolo akože 7-7, takže že by Magnus ako nemohol prehrať. Mm-hmm. Ja si myslím, že ten Nepo je proste zabijak aj v tých krátkych tempách. Tam by ho mohol reálne ohrozť. Ja si paradoxne myslím, že v krátkych tempách má Nepo viac šanci ako vo vážnych. Mm-hmm. Dobre, ty by si čo teraz možno skúsme si ukázať, že aký teda ten postup? To strelec E3 dáma D2, že to je taký prirodzený vývin, ak si to vieme prípadne ukázať. Áno, počkaj, takže teraz sme vlastne v pozícii po SF8. SF8 je posledné, čo sa stalo, aspoň teda takto vidíme, áno. No, tak mne to príde tak nejak také prirodzené, ale... Tak ja to skúsim potiahnuť, aby to videli aj diváci. Strelec E3 dáma D2, hej? Strelec E3 s ďalším dáma D2, proste takto si postavím tie figúry, ktoré môžu mať rôzne účely, jednak držia toho pešiaka H6, možno časom by tam mohlo prísť nejaké D4. Mm-hmm, toto sú akože plány. Aj s nejakým C3 prípadne? Alebo... Kľudne, no, akože myslím si, že to tam časom kľudne môže prísť a že tie, keď postavím teda strelca na E3 a dámu na D2, takže to určite nebude zlé. Aha. A proste počkám si, čo ten čierny a potom sa nejak zaujíma. Ale je to taká výčkávačka, no jak si ty spomínal na začiatku, že očakávaš možno od toho Nepa niečo aktívnejšie alebo nejakú zmenu, tak v podstate tých prvých 11 ťahov sa úplne zopakovala partia, čo už sme videli. A to aj oni dvaja odťahali vlastne úplne a tempo za minútku. Ale stále si myslím, že je tam trošku viac akcie, ako keby tam napríklad chýbali tí B-pešiaci. Mhm. Že ešte sa tam dá toho viac vymyslieť, proste ako úplne sedliackým rozumom, je tam viac figur, dá sa toho viac vymyslieť. Jasné. Tak z tej pozície vidno, že ten biely má ako keby takú, nechcem povedať, že príjemnejšiu hru, ale už je má vlastne takú priestorovú prevahu, to nazvíme, takže môže on tu niekde sa viacej a jednoduchšie preskupovať. Otázka je, že vlastne aký setup je dobrý zvoliť vlastne za toho čierneho, konkrétne teda ten strelec C8 a dáma D8, že vlastne aj Viktor tu naznačil nejaké E6 dáma D7 a to sme myslím videli aj v tej predchádzajúcej partii, že nejaká takáto výstavba tu patrí do toho? Alebo aké sú tu vlastne plány? Nie, to bolo v zásade myšlienka, že také preskúpenie a zahranie toho C6 tak manuálne je veľmi ťažké, čiže napríklad teraz sa to už vonkoncom nepodarí, lebo koň na F6 samozrejme visí, čiže teraz môžeme zabudnúť o nejakom zahratí C6, svoj by som sa pozeral, či nechcem po prípade ho vymeniť, alebo... Neviem, že vymení priamo toho jazdca, ale teraz asi nie, či áno? Teraz nie, ale... Keď ho vymení, to asi nie. Po C3, tak môžeme ešte počkať s tým C6, ale... Takže strelec E6, povedzme to dáma D2, hej, za biele. Dáma D2, ja som myslel, že by som chcel zahrať CD5 a kone 7 a tváriť sa, že chcem dobrať pešiaka. Tak, teraz to vezme čím, pešiakom alebo strelcom? No možno strelcom, keď zoberiem strelcom, no... OK, lebo pešiakom je kone E7 a mohol by som prísť o pešiaka celkom jednoducho. A keď sa zoberie strelcom, no strelc bere D5, kone bere D5. Ebere D5, koň E7. Môžeš koň ťahať E7. Ty? Myslím, že by to malo ísť. Dobre, ja budem ťahať. Koň E7, no C4, tak možno nejaké koň F5, no možno, no neviem, je to otázne. Ten na C7 je slabý, ten na B2 môže byť slabý po BC, môže byť samozrejme v budúcnosti môže byť dobrý, keď sa stane BC, DC a ten pôjde na B5. B4, povedzme. No možno to je také príliš. Neviem. Každopádne je to taká, za každým je to horšia pozícia.
A keď sa tu hovorilo, že Magnus má chuť vyhrať, tak podľa mňa nie úplne nie je to pravda, lebo v predošlej partii vôbec nič neriskoval v tej koncovke. Čiže tam chuť vyhrať je vždy, keď sa neriskuje. Keď sa to riskuje, je pekne povedané, to... áno. No, hej. A on v podstate bez esne, ako keby mohol tú koncovku skúšať, koľko chcel, hej, tak to zjednodušiť, zjednodušene povedať. Mhm. Kto bojoval o život, bol včera teda Nepo, no a bohužiaľ to... Ale inak sám sa vyjadril, aj myslím, Jirk už to písal do chatu, že vlastne Tablebase hovorila, že napriek všetkému tá koncovka s tou dámou proti vlastne pešiakom, veži a jazdcovi bola emizová, ale to musíš nájsť úplne tie najpresnejšie ťahy, no to ja... Je to vôbec v ľudských možnostiach? Alebo inak sa spýtam, že títo veľmajstri tohto razenia, keby mali hodinu na hodinkách, tak myslíš, že by to akože uemizoval ten Nepo? Alebo je to tak komplikovaná pozícia, že to je bez šance, že tam sa pomýli? No tak s hodinou možno ja by som remizoval, no ale potrebujem mať tú hodinu a s tou minútou už dávam väčšie šance bielemu, že vyhrá, než bude remizovať. OK, takže toto asi by nebolo úplne to, čo by chcel ten Nepo, ja to vrátim naspäť. Tak potom možno strelec E6. Strelec. Nie, to sa mi celkom páčilo akurát. No, že, dajme tak kľudne. Práve, že som chcel zobrať pešiaka, že zoberám strelcom a tá pozícia sa mi zdá, že je OK. Sice aj potom kôň F5 a že možno nejaké E4 v budúcnosti, ale ja by som, je to taká... Viac by som povedal taká, ako sa hovorí v angličtine, unbalanced position, že sa aspoň niečo deje. Mm-hmm. Bo tu máme úplne symetrickú pozíciu a tam aspoň sa niečo deje a ten bude chcieť zahrať B4 a to je C5, ten bude hrať E4 a tak ďalej. Čiže možno by som bol spokojný s tou pozíciou, čiže neviem, či C6 je najlepší ťah. No a neviem. Potom, no a čo? Neviem, no a aké sú tam alternatívy, ako keby za to, či jedno, keď nie sú E6? Áno, mne sa ten veža E8, SF8 veľmi nepáči, pravde povedať zlovo. Ten kôň na D5 ho musím nejak vyriešiť, čím skôr. Kôň E7 nemám, to s tým kôňom na C6 je problém teraz. A možno som už pomaly nútený sa rozhodnúť zobrať na D5. Mm-hmm. Keď hral veža E8, SF8, to bolo možno už rozhodnutie brať na D5. Čiže to C3 vyzerá veľmi dobre. Mm-hmm. Alebo nejaký C3 prípravný ťah, alebo niečo podobné. No dobre, a teraz akože ja to skúsim... Počkaj, nie, stalo sa... Už sa stalo. Oni myslím, prepáč, teraz bolo, že... Strelec E3 sa stalo a jazdec D5 sa stalo. To sa nie, jazdec D5, ale... Prepačte, ja si tam do toho šáhnem. Veža E8, jazdec D5, SF8. Strelec E3, jazdec... Na D5. Nie, jazdec D5. Teraz podľa 6.24 sa stalo kôň berá F6. Áno, takže on to zobral, jazdec na F6. Pravdu povedec, to je veľmi typický ťah, kôň berá F6 a sa do 5. A dáma F6, tak toto dáme. Ja by som počkal. Bo. No, toto sa stalo teda na šachovnici, že to hneď vymenil. Lepšie teda vyzeralo to čakanie, nie? Cez to strelec E3. Možno ani nie, to kôň F6 je dobrý ťah vo väčšine variant práve, lebo aj taký problém s tým kôňom na C6, ale myslím, že to viac komplikovalo pozíciu. No, neviem, či bolo objektívne lepšie čakať s tým, ale teraz sa mi zdá, že teraz je taký voľnejší čierny a teraz možno teoreticky môže zahrať veľmi dobre vyzerá kôň E7, kôň G6. Že je to také veľmi... No, išlo C3 a ty hovoríš teda plán jazdec E7, jazdec G6, ja to sem naznačím, ten prevod. Áno, ale možno teraz som... A, nie. Veža A7 je možno veža B7. To normálne by som mal strašný problém. Dobre, teda skúsme iba teda kooperatívny variant, že jazdec E7 hovoríš a veža A7 hneď, hej? Áno, no, možno veža B7 akurát mám, čiže som akože v pohode. Veža B7. Mne sa pre kone 7 veľmi nepáči, že čierny má relatívne jednoduchý plán a teraz, keď postaví konia na G6, tak je čierny podľa mňa v pohode. No dobre, teraz ešte biely čo dá, veža A8? No, tak dobre, ale už ja som chcel dať na F7 otravovať, čiže teraz čierny zahra nejaké kone G6 alebo strelec D7 a má sa maximálne v pohode. Mhm. Tak to asi nie, to vrátime. Mne sa nepáči práve to. Kôň E7 vyzerá najlogickejšie. Ten kôň na C6 nemá kam ísť
aj bude za každým problém po nejakom sodo 5, D4, on bude vždy problematický. Čiže podľa mňa jednoducho vyrieši problémy. Veľmi ľudský vyrieši. Takže ten variant, koň 7, D4, koň G6 začiernie. Počkej, koň 7, D4 hovoríš? D4, jazdec. Koň G6 začiernie, potom mňa povedem. D5 nechcem zahrať. Áno, už to by si bol niekde, zablokujem toho strelca. Lebo zatvorím si strelca. DE tiež nechcem zahrať, lebo po DED budem stať možno pomaly horšie, lebo čierny zahrať nejaký strelca C5 možno, a potom mňa koň F4 mi bude skákať. Nepáči sa mi, čo zahral nebo, síce objektívne môže to byť dobré. Aj možno aj lepšie. Ja by som zahral to napríklad to C3 Marekovi. No zvláštne je teda, čo ja by som asi tiež nespieval, keď to vrátim ešte pár ťahov naspäť, že vlastne on to jazdec F6 nebol nútený a podľa mňa vlastne to výmenou ako keby trošku uľavil tomu čiernemu, nie? Čo si myslíte? No ja si myslím, že v podobných pozíciách proste vyhovuje čiernemu výmena, no. Pretože má proste menej priestoru a v tom menšom priestore sa mu ľahšie pomestí menej figur, no. Je ten Nepo teda naladený útočne, alebo ne? Lebo toto je možno trochu aj s tým, čo sme hovorili na začiatku. Na zdravie. Ďakujem. Ale tak stále asi ten biely, tak biely tu má nejaké tie plány, že D4 teda, po C3 asi plánuje nejak prelomiť v tom centre, ale ešte teda asi tu zvažujeme, jak ste hovorili, že strelec E3, dáma D2, že nejako akože povyčkávať, tak nejako by som to zjednodušil. Ale... No ja by som volil asi tak, no, že ja by som sa proste dovyvíjal a pozrel sa, že čo ten čierny. No potom by som ako videl, že čo ďalej, no. Mm-hmm. No. Takže teraz je C3 zahraté, hej? To, áno, toto je aktuálna pozícia, takže teraz prezmenuje Magnus na ťahu. No alebo... ja myslím, že okrem aj toho kone 7, kone G6, že zase tam môže byť teraz tá myšlienka B4 a proste... No počkaj, ale inak tu mi napadla tak akože kooperatívna varianta. Jazdec E7 s LSE3. Ja to tak akože také naivné šachy teraz ráme, tak. A že dáma D2 vlastne ide? Nejde tu nejaký... Strelec H3, no nejde. Strelec H3, že tu by sme... Hej, to je tiež typický motív. Taký nejaký motív. Áno. Lebo nad tým som vlastne rozmýšľal, že Kde ten čierny dá teraz ako keby toho strelca, čo nebude sa s ním snažiť akože ísť na E6 a vymeniť ho. To mal Magnus, tuším, tiež tej partii, kde sa hralo ale to B4 i vlastne takýto nejaký plán, že vlastne on povymienial. Lebo ten bielopolný strelec je akože silná figura bieleho, hej, aspoň takto ja vnímam. Jasné, určite, ale akože momentálne si myslím, že mi až tak nič nehrozí. A myslím si, že ten strelec na C8 by sa proste dal považovať za vyvinutého, lebo v podstate má dobrú diagonálu, všetky moje figurky hrajú, tak ja si môžem v podstate dovoliť podľa mňa aj B4 zahrať a proste povedať si, že biely má otvorený stĺpec, tak chcem aj ja. A proste zobrať na C3, zobrať ďalší. Skús tam nahodiť tú variantu, lebo toto je vlastne možno tá istá... Ja by som proste asi toto veľmi zvažoval, že proste dám preč ďalší pár pešiakov bielý, ktorý akože je pod tlakom, že niečo musí vyhrať ešte niekedy, tak proste je zase o maličko pod väčším tlakom. Takže ako mne by sa veľmi pozdával takýto ťah. Možno Magnus aj na týmto rozmýšľal, vlastne túto ideu aj praktizoval v tej predchádzajúcej partii a jak aj ty hovoríš, tak dáva to svoju logiku, lebo v podstate aktivizuje hneď tú väžu na B8. Tam akože práve, je... hej, že mne príde, že tie čierne figúry majú súhru a že ako on nejak nutne nepotrebuje ich vylepšovať. A myslím si, že teda to B4 prichádza do úvahy. Tiež samozrejme, akože aj to vylepšenie toho koňa napríklad na C6, ako môže byť určite normálny ťah. Ale myslím si, že aj toto prichádza tiež do úvahy, že proste... Ako vravím, ten čierny má nahraté, čierny ako nepotrebuje nejak matovať nejakým koňom na F4,
Ale akože to sa mi tiež pozdáva. Mne tiež príde, že ten čierny je ako úplne v pohode túto. Mm-hmm. No dobre, a pobež ty, ako by to mohlo pokračovať? Akože pokračovať v tom vývine s tým strelecom na E3, alebo to už potom... No tak to je určite tiež hore. Otázka, či som si nejak neoslabil tú diagonálu, že či ma neohrozí nejaké SOA4, ale myslím si, že keď dá SOA4, tak môžem bez problémov asi sen. Aha, že tak, to ešte napadnú toho jazdca. Mhm. Ale akože možno teoreticky, že som si tam oslabil trošku toho konia, že ako, toto môže byť aj strašná blbosť, ale že napríklad nejaké dáma C2, neviem, nejak tam proste ísť po tom koňovi, alebo aj D4 možno teraz. Že teraz tam vznikol trošku taký nesúlad v tých čiernych figurách. Teraz tam hodiť akože D4 na... A teraz možno D4. Mhm, že akože skomplikovať to nejako. Zobudili sa papagaj. OK. Viktor, ty vlastníš papagaje na internáte? Nevlastním, ale lietajú tu a 80 decibelov si nie už predstaviť, ako tu lieta. Akože čiže môžete počuť niekedy papagaje. Okolo toho tvojho ubytovania? Či áno, na univerzite všade sú tie papagaje a krdle. Takže možno počujete. Ťažko sa tam spí. Nepočujeme, ale možno budeme. Ale nie, počujeme už pozadí. No dobre, tak dáme to. Papagáje a ja odídem. Už počujem. Môžu nám aj papagáje komentovať. Papagáje, takzvaný papagájovský. No, toto by bola teda alternatíva potom B4, že hrá to vlastne tak, jak... No ja si myslím, že to B4 možno trochu naráža na to SOA4. Počkaj, ja ti dám ešte teda tu... Si ukážme tu SOA4, hej, že ten jazdec je tu taký... B4 sa mi nepáči, pravdu povediac. Poprvé, tej party samozrejme za každým bude stať horšie. A po druhé, ako on trpel aj v tej party, a po druhé... Nie som presvedčený, že to je pravý moment na B4. Potom práve, že vadí tam to SOA4, alebo jak to vidíš? Ja by som, možno ani tam neodrazím hneď to napríklad to B4, ale aj keď si počkám, tak je to dosť nepríjemné. Zahrám napríklad aj to strelec E3, počkám si, no. A čo spravíš ty, alebo aký je tvoj ďalší ťah? To SOA4 tiež vždy bude tiež roziť a... Ja pomaly niekedy sa môžem aj, keď vymeníš, postaviť iba na B-čko a stačí, alebo to D4 vždy bude dobrý ťah. Hej, no to B4 asi nie je až také rúžové, jak som myslel na prvý pohľad. Mne sa to kone 7 veľmi páči, lebo keď... Kone 7 asi sa zhodneme, no. Práve keď čierny sa skonciluje, zahraje kone 7, kone G6, tak už je v pohode automaticky. Nestojí ani horšie pomaly a tie útoky vždy tam budú. Čiže... Keď sa mu to podarí, práve biely musí niečo geniálneho nájsť. Podľa mňa geniálna je myšlienka, ináč je, čo som si uvedomil, jediná myšlienka je, že po koň E7, CE3... Skús nám to ťahať a ja rovno ešte doplním, že v čete, priatelia, máme krátku anketku a to, že či sa teda podľa vás podarí dneska Nepovi vyrovnať zápas s Magnusom, čo by znamenalo, že musí vyhrať, môžete hlasovať, necháme si ju bežať nejaké 2 minútky a medzi tým teda Viktor, kľudne pokračuj v tejto variante, čo ti napadla. No to práve to jediné môže byť, že C3 sa A7, lebo ináč keď ti nič nespraví, tak podľa mňa stojí zle. A že takto chytíš väžu ako keby, hej? Uh-huh. Teraz akurát stíha a to kone F4 je napríklad už pomalé, lebo tam mat nedostanem, neviem, dáma G6, to koň H4 nejak odvrátim samozrejme a keby zahral, že strelec B7, tak sa rýchlo vrátim sa E3 a žiadny mat tu nedostanem. Vymeníš toho jazdca asi v pohode. Čiže tak, keď to je, možno to bol akurát problém, že akurát stíham to, že mám také niečo, lebo keby práve čierny stihol s tým koň G6, tak je v pohode. Možno práve nestíha. Otázka je možno nejaké sa A7. Vieš, že A8 má, že po CD5 hrám koň F4 a tu asi nevychádza, nie som si presvedčený, ale teraz možno aj so strelcom na bez... Dobre, tak strelc na A8 nechám, aby vysel, ale... No, vezmeš na G2? Či to je? Koň F4 musí SA A8.
a Saha 3. A pravdopodobne pre niečo nevychádza. Taký tušák, ale prečo? A možno nejaké, že strelec E3, strelec E3, koň G2, král H2, koň E1. Nie, to možno je pôjde. No Magnus stále teda ozmyšľa. Stále možno na to C3. G3 možno. Alebo G3 možno veže A8. No dobre, ale on musí vlastne dopustiť to strelec A7? Skúsme si tam dať naspäť. Že no ale toto je, keď toto nevychádza za bielých, tak potom môžem ísť do tejto varianty a môžem zahrať koň G6. Čiže to je dosť kritická varianta. Aha, aha. Čiže, ok, ja môžem rozmýšľať, potom keď napríklad, keď nejde toto, tak môžem už rozmýšľať nad ťahmi strelec B7, strelec E6 alebo niečo. Mm-hmm. Ale keď ide koň G6, tak určite zahrám koň G6 a idem do tejto varianty. Ideme forsírované, to bola myšlienka, alebo inak sa pôjde. Veža A8 tiež jasné. C3 sa vrátim, veža B8, to je všetko v pohode. CD5 už musím, lebo čo áno, iné. Áno. A koň F4 tiež. A toto je už akože veľmi záväzná vec. No. A teraz... No ale... Nie, mám taký pocit, že tu niečo, že to nie je vystačujúce, ale... Vystačujúce, ale... Dobre. Sledovatelia už začali hlasovať do anketky, takže ešte máte pár sekúnd, môžete ešte pokračovať hlasovanie a dám takisto otázku rovnakú aj vám, chalani, Marek a Viktor. Podarí sa dneska Nepovi vyrovnať zápas? Áno alebo nie? Ja už som zahlasoval, že nie. Ty si zahlasoval, že nie, dobre. A Viktor, ty si čo myslíš? Ja som zahlasoval, že áno. Ty si tiež zahlasoval, tak vy to ovplyvňujete potom výsledky. Dobre, tak tým pádom dávame ukončovať anketu. Ale Ja si myslím, že tu posa H3 môže byť dobrý obranný ťah koň H2 možno. Niekto to je akože pozícia ostré jak britva. Tak lebo ja mám teraz... Teraz mám celú väžu viac. Keď niekde vrátim nejakú kvalitu alebo figúru, tak to je v pohode. Mm-hmm. Môže byť koň H2, že s myšlienkou, že... Skúsme to tam dať, jazdy z H2. Že chcem ísť dama F3 a keď mi dáš koň G alebo SG2, áno. Tak... Áno, sa je 3 a teraz to máš, za každým máš to dáma. Mám to dáma G4, no. Mm-hmm. Možno koň H2 je po party, samozrejme. No a čierny sa musí rozhodnúť pre niečo iné a potom vidíme, že to koň D5 napríklad bolo možno dobré akurát v tejto pozícii, v tejto variante. Špeciálne, ale... Bez obranár sa nezaprie. Že koň G2, dáma F3. Dáma F3, no. Ale teraz nemôžem zobrať. Ja je, že dostaneš dosť vlastne, hej. Ja mám dva pešieky navyše, som dostal trochu veľa. Tak počkaj. Trochu viac než dosť. No, tak počkaj, ale ty mi po koň G2 vlastne nehrozíš až tak nejak nič. Ja hrozím ti zobrať na E1, čiže... Hrozíš mi zobrať a potom ma zmatovať, ale... Ale počkaj. Otázka je, či do tohto teda by sa púšťal jeden alebo dáma H5 možno? Dáma H5, áno, to som videl. Teraz je otázka, čo spraviť, lebo pokojne E1, že chceš zahrať strelec. Môžem vložiť CC6 práve, no. No a som rozmýšľal možno zobrať tu. Alebo, no hej, tu zobrať. Dáma H3, kone 1, zas máš dosť, ty. Dáma H3, áno. A po SE3, ja možno som, okay, lebo po SE3 nie je to úplne jasné teoreticky, lebo tu mám nejaké, možno aha, je to stále dobré, že zoberiem. A možno je to stále dobré, no ale ja možno som ešte mohol zahrať prekvapivo, že sa normálne, že vráť. Mone v 4 a... No a dáma F3? Dáma F3 a teraz zobrať. A teraz som postrel z E3, nestíhaš. Zoberiem tu, zoberieš tu a teraz po šachu nemáš dáma G3, lebo mám vidličku. Hej, hej. Čiže... Ty brďo, no toto je zaujímavé.
No dobre, a poďme na začiatok ešte, a ty si hovoril, Viktor, že toto je vynútené, potom jazdec E7. Tak možno to je ešte iná myšlienka ako strelec E3, strelec A7. No počkaj, jazdec, Potom dobre, tak keď ste sa zhodli obidvaja na tom, že po C3 jazdec E7, ak si to tam vieme nakliknúť, že teda strelec E3 sa stane, tak teraz je otázka, že či vlastne to jazdec G6, on musí ako keby ísť do toho, lebo je to také akože dvojsečné svojím spôsobom, nie? No tak ale keď môže, tak ide určite. Lebo po koň G6, keď bielý zahrá normálny ťah, neviem aký, tak už čierny nestojí horšie. Čiže ak sa to dá, tak idem, ale no stále nie som nejak presvedčený, no musíme sa vrátiť. Tu by som sa vrátil, ale kde to je? Že H8, tu H8 sa H3, no to je kľúčová pozícia, no a spočítať to. A sa C6 nestíham vložiť? Asi nestíham, že? Sa C6. Počkaj, dám ti teraz oné. Možno? Vládanie. Ubližíš mi? To je určite nejaké... Ubližíš mi moc, keď proste zahrám sa C6? No, podľa mňa to je taká pozícia, kde je určite jednoduché riešenie. Intuitívne mi to hovorí, že toto musí byť kompletne prehratý čierny. Ale kompletne prehratý čierny? Ja som myslel, že teraz hľadáme výhru za čierneho, dobre. No ale intuitívne hľadáme výhru, ale intuitívne hovorí mi to, že tohto kamikádze čiernymi, no. No možno pod nejakom primitívnom SC6 a som prehral. Dobre, to koň G2. Koň G2 asi nemôžeme hrať, čo? Lebo zahrá C8 a po koň E1 je koň E1. To je nejaké koň G2. Koň G2, C8, dama G6 je nejaký král H2. Aj to nebude dosť. Tam je výhoda, že vždycky stihnem koňom zobrať na tom E1, no. Čiže, áno. Teraz je otázka, čím zobrať. No. SG2, strelec L7, dama G6. Toto skôr, a koň H4? SG2, CL8 a potom čo? Dama G6. Dama G6? Áno. Nejaký šach, keď si vložím, či to je blbosť? Nie. To potom, ale teraz možno je koň H4, dama G5. No. Ten šach môžem... Koň H4, dáma G5. Nejaké, že koň F5 nevyhráva náhodou? Že jednoducho... Ja, že sa vrátim potom na G3, no. Áno, jednoducho odovzdám dámu. Možno to je riešenie na jednoduché. No ale, počkaj, koľko ja mám figúr? Ja nemám toho tak veľa. Aha, po strelec F3, no neviem, či som vyhral, lebo po strelec F3 šach, koň G3, strelec bere D1, veža D1, zase H4. H5, H4. Nemám toľko materiálu, aby som... Mám dve veže a figúru za dámu a dvoch pešiakov. No možno je to stále nejaký v pohode, že zahrám, neviem, tam veža E3 a kráľ F1. No ale to nie je v pohode, lebo to je HG, že G3 a dama A5 napríklad. No toto je fakt neviem. Crazy, no. Tak čo mám zahrať dama G6? CG2. Sme zobrali tú väžu. Otázka, či musíme brať tú väžu, že či, napríklad teraz to kôň H2 nejde. Áno, no to je raz možno tú kôň H2. Hej, že to kôň H2 je dosť užitočný ťah, lebo vlastne tam chcem zapojiť tú dámu na to G4 a... Áno, a teraz si ma nejak výborne oklamal, lebo po nejakom strelec H3 už dáma F3 a dáma hey. G6, dáma G3. Tak keď sa tá dáma dostane do obrany, tak ten biely už asi prežije, no. Možno toto je to práve riešenie, no. Že teraz hey, to, je, že... Toto vyzerá správne. Áno, vyzerá ešte sa pýtajú v čete, že miesto CE8, keby sme dali CE3, Tuto asi, že no. CE3.
Možno niečo primitívne sme nevideli, ale... Možno aj SOE 3 ide, no. SOE 3 vyzerá tiež celkom dobre. Ale akože tam možno ešte môže nejak vyrušovať s tým dáma G6 furt. No teraz práve nestíham, pokoň H4, dáma G5, rod pre F4. Akurát som nestíham. Aha, pravda vlastne. Tak asi aj SOE 3 aj koň H2 vychádza. Áno. Takže hej, toto znie dobre. Že bieli by to tam prežil, hej, jednoducho. Ja si myslím, že áno. A stalo sa jazdec E7 teda. Máme už partí. Takže jazdec E7 a my teda tu tvrdíme to SA7. No jazdec E7 sa stalo, ale ešte teda bieli nepotiahol strelec na E3. Či to máme už? Nemáme. Nie. Počkaj, takže... Tak, teraz. Toto je, áno, tu sme v partii, toto je reálne na šachovnici. No podľa mňa SOE3 je najlogickejší kandidát asi. Mm-hmm. Podľa mňa tiež, lebo D4 mi nič nespraví v zásade veľkého strad Z3 jedine a veža A7, veža B7, čiže ináč som v pohode. Hej, veža B7, veža A8, SD7 asi normálne, nie? Áno, alebo koň G6, ešte si vždy môžem počkať SD7. Hej, že keď idem sem, tak má normálne takto čierny vykry a keď idem potom sem, tak ja myslím, že to asi ničím nehrozí tomu čiernemu. Akurát teraz koň G6 nemôžem prestrelať D5, ale to strelať D7. Koň G6 nemôžeš prestrelať D5. Ale to je pekné inak. Tam zase je chytená tá väža. To je pekné, no. Je chytená väža B6, ešte mám a C5, nie? Ale to už vyzerá, zvláštne, no. Tu už asi nejaké D4 visí vo vzduchu. Hej, si tam nechcem postaviť tú väžu. A... No, toto je hrozne ako neharmonické čiernymi. A teda vlastne... No teda tu by som asi to strelec D7 dal, no. Veža L7, keby si bielý mal dám A1, tak by sa možno ešte dalo uvažovať o niečom. Hej. Ale keď nemá dám A1. A tu musí vymeniť asi, keď niečo. A tu si myslím, že čierny je OK. Tu by si ten Magnus asi líboval v takejto pozícii. No, tak možno teoreticky stále je dosť oslabený a stále bielý možno bude mať to Ačko, čiže po strelce E3 ešte to stále úplne nie je vyrovnané, ale je to trochu nepríjemné, ale určite menej ako sa strelce E3. Ja myslím teda, že so E3 by asi malo prísť. No. Magnus dosť času inak investoval do toho ťahu jazdec E7. Teraz uvidíme, že čo nepo. Má zhruba o 15 minút lepší čas. Teda Magnus má hodinu 16 ešte a nepo má hodinu 33. Čo inak celkom dosť ten Magnus minul, lebo na to, že prvý fakt 11 ťahov natiahli za minútu, tak na posledných 5 minul v podstate 45 minút. To je celkom dosť. No, podľa mňa to veža EU7, no, aby povedec. To sa mi nepáči. Počkaj, ja ti dám tento kontrol, že môžeme si ukázať. No dobre, tak, ale za bieleho asi také, že to pokračovanie, aj čo vy ste navrli, že strelec E je také najlogickejšie, nie? Že tam vlastne môžu byť tie osby, môže vlastne po jazdec G6 ísť do tej varianty zo strelec A7. Že bielý tu nemá nejaké niečo iné zázračnejšie v talóne. No ale keď má toto, je dosť zázračné. Čo myslíš, to strelec E3? No, strelec E3. A čo má zahrať? Možno C5 má zahrať, ale C5 sa... veľmi nechce hrať pre nejaké D4. Počkaj, natiahneš nám to? Strelec E3 C5 si myslel? Strelec E3, no C5 aj teraz po C5 poprvé som sa oslabil celkom. D4 síce nemôžem, ale zahrám to veža A7. A už na F7 bude vysieť a po veža B7 už môžem hrať dáma A1. Som získal hneď tempa, je to úplne iný variant. Čiže... A keď si v zásade pobeža B7, už tam nejaké
Dáma A1 aj tá diera tam bude. Okay, počkaj, to strelec E6 je čo? Strelec E6, ok, ale... Mám Ačka aspoň. Možno vymením, alebo... Potom zase po strelec E6 zase žiadny útok nebude na kráľovské krídlo, čiže teraz by som mohol vymeniť napríklad strelec pre E6 úplne jednoducho a zahrať tu nejaké dáma A1 a mám Ačka. Tak, idem tak, na Ačku. A dáma A1. Dáma. Či ty si chcel pešiakom vyhodiť? Nie, no, neviem, ja som sa chcel zamysliť, ale možno dámovi je tak lepšie. No teraz zahrám dáma A1, ten na B5 bude slabý, na D6 a teraz čo? Po B4. Po B4 sa niekedy možno by chcel, akože za čiernych, že otvoriť aspoň jeden stopec, ale vždy môžem zahrať C4 a po druhé oslabuje sa to pole na C4, čiže možno po B4 ja hrám koni D2 a je to v pohode. Čiže nie, po B4 ideál, že... Mne sa nepáči táto pozícia, veľmi nepáči, by som povedal. No, ľúbili sa, aj keď postaví iba, a to je lepšie. Čiže C5 nie je dobrý deň, podľa mňa že dostanem oveľa lepšiu variantu. Čiže... No tu je teda, no, že čo ten čierny, lebo po jazdec G6, teda Magnus vypustí asi vlastne to priamočia strelec A7 s napadnutím veže. Takže to nemôže. Takže to zase... asi nemôže. C5, síce sa tu nedostane pod nejaký útok, ale teda minimálne ten biely bude stať oveľa pohodlnejšie. No, a mne sa nepáči to, že po strelec B7 strátim tú silu, čiže to strelec H3 a tak ďalej, čiže výrazne oslabujú útok a povie, že A7 už mám nejaké problémy. Čiže som strátil Ačko a som ešte poviazaný strelec. Počkaj, po strelec B7 by si čo spravil? Veža A7 či strelec? A7 možno. Vežou, ja viem, či... že sa napríklad po konce 6 sa možno vrátim na niekde na A2, ale už som možno... Môžem sa niekedy zvojiť. A možno som mal zahrať možno aj veža A5 miesto veža A7. Uh-huh. Ale tak. Ten srdc na B7 moc sa mi tam nepáči. Hej, on je lepší asi na tejto diagonále, na tej C8 HTI, lebo túto priamo ako keby útočí na niečo. No to veža A5 možno akurát, že po veža A5 nejaké strelec C6 a ja sa potom môžem zahrať veža A7, že oklamem superov tempo napríklad, že veža A5. Neviem, či môžem ťahať. Môžeš, myslím, že máš teraz ty. Veža... Ok, strelec B7, veža A5. No teraz po konci C6 je samozrejme veža bere B5, tak strelec C6. Uh-huh. Krem toho, že môžem zahrať nejaké dáma A1 tu. A už tu mi žiadne strelec H3 nevisí a koň G6 ja vždy ho zoberiem to. A po koň G6 ja veža A7 už môžem brať. Alebo... Dáma A1, veža A8, keď idem hneď? Áno. Alebo možno veža A8, ale ešte tu som mohol oklamať super, že zahrám tu veža A7 a budem mať lepšiu edíciu toho variantu, že už mám strelca na E3 a čierny má strelca na C6. Čiže oproti tomu, že je strelc na horšom poli, tak už mám tempo navyše. Čiže teraz už mám dáma A1, alebo zoberiem, nie, dáma A1, čiže som dáma A1 a už má čierny problémy. Mm-hmm. Že možno že A7, že tak toho oklamujem. A ešte mám takú akože, a to asi je hlúposť, ale taký akože prvoplánový, keď sa vrátime teda do tej pozície, ktorú máme aktuálne na šachovnici, jazdec E7, teda, že by sa stalo teda to strelec E3, to si tam vieme potiahnuť, kde to máme. Jazdec E7, strelec E3. Tak. A teraz akože, že dáma G6, to je asi veľká hlúposť. No, dáma G6 je, neviem, či veľko by som nazval, ale nemá žiadnu logiku ten ťah. Všetko blokuje, všetky možné cesty a jediná hrozba je strelec H3. Áno, to... no, čak akože. No dobré, a či bielý zahrá obyčajný ťah, odíde kráľom. Je otázka, asi musím odísť s kráľom, bohužiaľ, ale no tak to už je koniec toho, čo mal na pláne F5, v zásade nikdy nebude. Mm-hmm. Na problematické. Ešte ťah by bol, tu v tejto pozícii ťah by bol strelec E6. Ale strelec E6, ale potom už nemám krytie toho pola, čiže strelec na B7 by bol nič. Čiže, neviem, nepáči sa mi to. No. Dobre, sekundu, ja iba povýšim variantu, lebo strelec E3 sa teda naozaj stalo. Strelec E3 je na šachovnici, takže ne, pozatiaľ ide
Tak ako... Poďme do tej divočiny, nech je sranda nejaká. Že, takto, teraz keď dá vlastne to jazdec G6, tak, tak asi pôjde do toho, hej? Do toho strelec A7. Ale keď si to spočíta, tak zistí, že ho naša super divočina prehráva o 3 ťahy. Čiže... OK. No dobre, ale teraz v podstate Magnus stojí ako keby pred rozhodnutím, lebo jazdec G6 asi to strelec A7 mu tam fúkne, ne? No tak to bola myšlienka jediná, ktorá tu je. No. Ináč je OK. Má nejakú možnosť, ako, ako Magnus poviem, takže prešlapovať na mieste teraz ešte chvíľku? Lebo inak jeho figury sú dosť také, že strelec F8 nemôže nič, beža E8 je v podstate úplne ako keby tiež mimo hry. Jazdec by chcel skočiť na G6, ale je to hneď vlastne, vlastne nejaký konkrétny variant, že nemá taký ako, poviem, že jednoduchý ťah, že bielý keby teraz nič nechcel veľmi, veľmi riešiť, tak dá povedzme dáma D2, hej, že má taký v úvodzovkách jednoduchý ťah, ale... Ale ten čier... Podľa mňa no. SOE 6 je jednoduchý ťah, ne? Alebo SOE 6? No, ale to beža A7. Možno určite jednoduchý vyčkávací ťah nemá, ale to možno je nejaké riešenie, že zahrám nejaké SOE 6. A čo sme mali potom C5 teraz? C5? No. C5 bolo... Že proste ti zabraním SOA 7, no. Áno, C5 bolo veža A7, som chcel zahrať. Počkaj, tu som ti kliknem, C5, veža A7, hej? Aha, hej, to je toto vlastne. Že sa postavím na Ačko. Práve možno riešenie je nejaké, že strelec E6 miesto C5. Dobre, keď po veža A7 by som proste opakoval jo co 6? Na F7 ti visí. Ja, ježiš, ja som slepý, no. No, ale možno strelec E6, veža A7, veža C8. Dobre, skúsim. Strelec E6, veža A7. Veža EC8. No, ale vždy to bude horšie, neviem, možno aj strelec E6, vymením ho a postavím sa na Ačku. Vždy to bude niečo, no. Že teraz by si zobral na E6, povedzme, že dámu to vezmem teda, hej. Dáma A1 hovoríš. Tak dobre, no bielý má ten Ačkový stĺpec, ale je to taká výhoda? No, tak je to výhoda, ale hrá sa to trochu nepríjemne. Mirek písa, Mirek Kleman píše, Mirek, že C5 vyzerá ako nutnosť, ale možno to strelec E6 je ešte také akože menej záväzné. To ma zaujíma, čo bude po veža A7. Veža A7. Možno C5 veža A7 je strat B7. Počkaj, skúsme to naspäť. Natiahneš to? Tuto sme. C5. C5 veža A7 a možno práve C7 je myšlienka, ktorú som nevidel, že teraz zahra kvôn C6 a má... Jasné. Aha, čiže možno. Toto je riešenie, okej. Okay. Lebo to možno neobstane máčky, no. Hej, aj Mirek píše, že hej, že strelec B7 jazde C6. No možno takto to má vymyslené. Áno. Stále to možno bude. Že bude to zabudnutie o útoku na kráľovskom krídle, ale keď sa postavím veža A8, tak som v pohode. No, kvôli C6 veža A8, no. To je riešenie. Také jednoduché riešenie, sme nevideli. A nejaké veža A5, keby som teraz zahral. Že s myšlenkou, že sa... No, to som možno... Nie, hneď som nemohol zahrať veža A5. Teraz aj tak mi to možno nepomôže. Dám A1, veža A8. Dokonca C4 možno? C4, OK. Na miesto sa C6. C4, okej, okay. Ja tak zaberám možno. Tak no, vezmem, a co je 4? A kvôn D2, akože teraz niekde odídeš, preč, kde odídeš? No možno. Možno, no hej, asi, čo ja viem, asi, ja by som možno na druhú stranu, ale neviem.
Ja by som práve odišiel tu, alebo neviem, na C6. Ale asi máš pravdu, že vlastne na toho kráľa sa furt dívať, no. Toto je asi príjemnejšie za toho čierneho, ne? Takéto no ja si myslím, že to C4 je tam nápad. C4 neviem, ne? Keď strel C6 nejaké jednoduché riešil problémy, tak nie som nutený ísť do C4, no. Lebo to sa už niečo deje. Tak hej, ale zase napríklad tu, keď vymením na D3 a nejaké D5 zahrám možno. Akože... Pardon. Žiješ? Príbor. OK. No akože treba tam nejakú ako hlbšiu kalkuláciu samozrejme, ale takéto niečo sa mi pozdáva proste tak nejak prvoplánovo, ako je Mišikové obľúbené slovo. Tak jasné, musíš rozhodovať ako i Magnus rýchlo a dobre, vieš. Nesmieš byť too weak too slow. Tak, tak. Takže minimálne aspoň rýchlosť máme, vieš. Nejaké kon D2, keby som si bol, ale možno to je nič možné. Môžeme byť maximálne tu vík. Kon D2 ani nevychádza, čo? To je D4 asi jedno. Máme tu otázku, že či nevychádza po C4 veža B5. Po C4 či nevychádza veža B5. A Stano iba vtipne komentuje maječkové zvuky, že ti asi padla sánka z tej kombinácie. Asi áno. No ale pozor, priatelia, po SE3 máme teda SE6 sa stalo. SE6, OK. Keď to C5 sa mi akurát začalo páčiť, keď má strac B7, no. To strac E6... Až na C5 bolo priatelia. Dajme to naspäť, ak môžeme. Potom promotni tú variantu, no. Hej. Takže to sa vymenilo. Tak. A strelec na E6 sa stalo. Dobre, takže Magnus išiel do tohto. A tu sme vlastne uvažovali na čím? Veža A7. A získať iba Ačko a byť spokojný so životom. S malou prevahou. No možno. Možno si povedal, že ubráni malú prevahu. Povedal si 0,30, či koľko dáva počítač. A nejakú prevahu má bielý, ale koľko, asi nie veľa, má Ačko a... Nešpehuj počítač, počítaj hlavou. Prosím? Aby si nešpehoval počítač. Maječku, môžeš ukázať svoje varianty z hlavy? Ja nešpehujem počítači, ja len odhadujem, lebo neviem, ako povedať, ako vysvetliť lepšiu prevahu. Stojí, že má trochu malú prevahu. Hej, akože asi aj, aby som to tak nejak odhadol, že proste nejaký miniatúrny chlop tu asi bielý má, ale... No škoda, že tam nedal to jazdec G6, to by možno do nejakej blícky skúsil, ale predpokladám, že tu sa mu nechcelo zase takéto... Nie, tak akože potom jazdec G6, tá divočina rovnako jak Viktor vravel, tak tam proste bol taký feeling, že proste to nemôže vychádzať a bolo proste len... ako otázka času na, že ako to nevychádza. Do toho by možno išiel, keby bola, ja neviem, posledná partia zápasu a už prehrával by o jeden bod, alebo nejak tak. Ne, že... Ja by som povedal, že do toho by možno išiel, keby bola posledná partia zápasu a prehrával by o dva. Alebo no. Podľa mňa by do toho nikdy neišiel, lebo prehrával. A vlastne to už by sa nehrala ani tá partia, keby bol taký stav. Nie, oni dohrávajú až do 14. Nedohrávajú? Či keď... Nie. Podľa mňa, jak uhra niekto 7,5, tak koniec. Napríklad s tým Anandom minimálne to tak bolo, že Uši Magnus vyhral 6,5, 3,5 ten prvý zápas, alebo 6,5, 4,5, tak nejak. A už tým pádom nemuseli hrať ako keby ďalšie, no. No. No dobre, strelec E6, takže hovorí, že veža A7, ja to skúsim túto teda potiahnuť, čo sa aj Viktor navrhuje. Tak je to priamo, čiže napadnutie pešiaka, dostať vežu na 7. radu, ak teda aj naši sledovatelia občas trénujú, tak šachy, tak sa určite dočítali, že veža patrí na 7. radu, alebo teda chceme obsadiť stĺpec a potom vlastne ťažké figúry ideálne na 7. alebo na 2. rade nejakým spôsobom aktivizovať, takže toto dáva všetko ako keby logiku. Navyše je to ešte aj s tempom, že ohrozujem priamo toho pešiaka.
Tak Magnus to môže v podstate nejakým spôsobom zjednodušovať a spoliehať sa na to, že keď zas povymieňajú x veľa figur, možno aj neviem, nejakým spôsobom niekedy na tom Ačkom a Bčkom slopci, tak zase to dojde do nejakej koncovky, kde akože pohodlne emizuje. No tak pohodlne nikdy nebude. No a na Ačku veľmi nepovymieňa tie figúry, čiže lebo ho obsadím hneď v zásade. Hej, ale zase na to je strane, že z dlhodobého hľadiska na čo bude bielemu ten stĺpec, aj, že keď tam nebude sa vedieť nejak akože spraviť nejaké hrozby tomu čiernemu reálne. No tak nie, teda ako tie veže patria na stĺpec poprvé, mám voľný stĺpec obsadený, čierny nemá nič, čiže veže budú o ničom a keby bola nejaká pozícia, že napríklad keby sa zoberme variantu nejaké, takéto sa nejako úplne pomenilo všetko, tak napríklad takáto pozícia, keby sa aj teoreticky dámy pomenili, teraz akurát dáma A2 by som prišiel o stĺpec, tak vždy je to trochu nepríjemné. Tak idem tu, teraz možno akurát som v konce šesa prišiel o kvalitu, ale dobre. A nie, možno veža B7 tam je. Veža B7, OK. Ale veža A8 teraz už. Veža A8 dáma B5 som ukradl, ty pešieka. Je geniálne, ako tam máš 6, okej, malé, no. No tak ale už sú nepríjemnosti a keby sa aj vymenili dámy a mám, neviem, tam predstavme si pozíciu, teraz iba zahrám taký ťah dáma A2, on je zlý ťah. Zoberme, že čierny by nemal zahrať veža A8, tak aj toto je veľmi nepríjemná pozícia. Tu postavím sa na A6, no asi idem toho konia, si môžem tam prejsť s ním pomaly. Tak. Hrá sa to nepríjemne. No, po strelec E6 priatelia sa nám stalo opäť D4, takže nepôjde otvárať. D4. Čiže ja to tu takto kliknem. D4. No, to je celkom záväzná vec. Záväzná ani nie, ale ja myslím, že ja by som to hral na jednoducho prevahu a by bolo jasné, že bielý má prevahu a dúfať na niečo. No a to je tak viac do hry ťah, že tá prevaha nebude taká očividná, ale môže sa ľahšie pomýliť. Neviem, čo tu asi to je G6, alebo čo myslíte vy? Tak v princípe mi asi nič nehrozí, ne? Áno, ale je G6, ale potom ako chceš vyplatiť väžu, som myslel... Ja možno teraz... väža A8, no aj to je kandidát. Počkaj, dám ti myšku na chvíľku, ale nerozumiem teda tomu, čo vlastne aj Viktor tu hovoril, že vlastne to väža A7, akože to D4 v zásade tomu bielemu vyslovene akože neuteká, alebo neutečie. A to väža A7 je také príjemné akože zosilovanie. Práve že väža A7 mu asi utečie, no. No teraz mu už asi utečie, nie? Že keď ja dám tak, tak už... Áno, ale tak dáma E2. Teraz dáma D3 asi nemôžem, pretože H3, ale dáma E2. Počkaj, strelec, vymeníš akože na E6 najprv? Aha, mne vysi strelec, to som zabudol, okej. Takže, to zmení situáciu. No, strelec obvykle v zápasoch majstra sveta mení situáciu. Okej, vedel. Neviem, teraz by som sa mal sústrediť na toho pešieka na B5. Že mu tak okej, vymením ho, možno aj tak je to dobrá výmena. Vymením ho, strelec berie E6. Na Ečku. No dobré, strelec berie E6. Dáma E6. Asi dámov, lebo tak izolovaný dvojpešiak to asi nechcem úplne. No a teraz je otázka, po dáma D3 chceš akože dáma B3 alebo niečo také? Dáma D3, otázne. Dáma C4 nemôžem? Nie, to vezmeš ako len D2, to nechcem. To by som sa bál, ale možno ja aj tak môžem zahrať možno D5 a dáma D3 a bude to nepríjemné. Tak vymenil som to ich bielopolákov, nebude mi nič hroziť a máš slabého na D5, C6 tiež veľmi nepresadíš, F5 tiež nič. Dobre, keď dám teraz C6, tak je čo? Tak ja som myslel, že teraz som sa opravil miesto dáma D3, hrám D5. Ja aj D5 teraz, aha, okej. Okay. A pôjdem na jednoduchú prevahu. No dobre, tak ja keď idem...
Tak idem asi na to D7. OK, idem nejaké dáma D3. Dáma D3. Nehraje sa to ľahko tomu čiernemu. Nejaké výpady typu F5? No práve sa na to dívam, ale ako nemám z toho prvotne dobrý pocit, ale... Ja, možno C6 som podcenil teraz. Hej, že C6 je taká typická protihra, no. Že jednoducho dámu, možno som to príliš podcenil. Doberám dámu a potom skúsim presadiť D5 možno. Ale ten pešek možno visí, ale práve neviem, čo spraviť. A nie, tak D5 nepresadím tak ľahko, lebo vlastne mi tam visí tá E5, že keď dám C6, vezme, tak proste možno mi zostane na D6 slabina, no. No a teraz čo, veža ED1 možno, počkám si a uvidím, čo bude, veža ED1. No, veža ED1 možno. A práve, že teraz nevidím úplne uspokojivý ťah za čiernych. Uh-huh. Tak možno kôň G6 alebo niekde odísť, ale kôň G6 možno už bielý môže zahrať. Po kôň G6 môžem zahrať kôň E1, kôň C2 a kôň B4, tam ísť okolo sa. No napríklad, alebo no, celkovo akože oslabujem to pole D5 podľa mňa. Mm-hmm. Takže napríklad ako možno, že môžem dokonca aj vymeniť na A8 a dáma D5. Tak by som sa neponáhľal, keď mám kôň E1 a čakám, čo spraví. Čo spraví čierny. Keď nemá D5, tak je to zlé. Ja som myslel, že bude to nejaké rýchlejšie tu D5, ale ja to tak nevyzerá. Tak tu kone 1 môže to byť strašné pre toho, čo spraví. Kone 1 vyzerá tematicky. No. Jazdec, kam smeruje potom? Na C2, na D5. Aha, tak, to takýto, no to by bolo dosť nepríjemné. To je to, že ten biely má vlastne veľmi ako keby konkrétny plán, a čierny tak akože prešlapuje na mieste a musí čakať asi. Práve, že teraz tá D6, čo mi tam zostala, to sa mi moc neľúbi. Takže to C6 by som asi nejak nehrotil moc. Ale to F5 tiež nemám moc dobrý pocit. Že ako príde mi, že napríklad, keď mi to na tom F5 aj vezme, napríklad, takže že som si asi viac oslabil E4, ako som dostal nejakú protihru. Áno. Ešte keby bola nejaká protihra, že keby išlo nejaký, že dáma F5, kôň F5, kôň D2, kôň F7, že by som nejak dobil toho pešika na D5, by sa dalo, ale po dáma F5 je jednoducho dáma bere B5. Že no jasné. A vlastne po veža B8 sa vrátim na E2. No aj môžem na C4, nemusím uzeť. Alebo môžem aj... Hej, vlastne hej, na C7 sa vyhojím. Hmm. Hej, že keď ide. Ide sem. Všeobecne, hej, čierny toto, si nemôže dovoliť. Toto F5 tiež nezdobí. Dobre, máme, ja to tu promotnem, Marečku, na chvíľočku ťa poprosím. Stalo sa AXD4i. To znamená, po D4i to čierny BE. Dobre, tak teraz máme veľký výber, hej. Veľký výber. No ja myslím, že asi pešiakom je to principiálne správne udržať si to centrum. Jedine, že by tam mal nejakú prudkú odpoveď. No rozmýšľam, že čo ten čierny plánuje, keď to ja vezmem tým C-čkom. No typické je C5, ale... C5 a že nejak na B2, no ale neviem, no. Nie, teraz neverím vonkoncom C5, no. Musí vyriešiť nejak ten problém. Nemôže. Ten bude slabý, neviem. Tak počkaj, možno, že teraz nejaké dáma G6? Že ako dvojúder? Neviem. A akože je to nápad nejaký, ale... A tiež tomu až tak neverím. Že teraz mám vlastne extra, akože mám teraz dve hrozby, nie jednu. Takže teraz to možno dáva trošku väčší zmysel, jak minulé. Som nútený som zobrať na E6, či čo? Potom strelce... No neviem, akože teoreticky možno na E4 ti nevisí, lebo sa vyhojíš na H6 niekedy. Áno, ale... Král H1 sa mi moc nechcel, lebo to skrál.
Ja by som možno aj vymenil niekde. Hej, nože keď ideš král H1, tak ti asi vymením tu na E4 a keď mi vezmeš na H6, tak mi to nejak nevadí. No. Áno, dáma D5 a vonkom. Dáma D5 alebo kľudne niekam na kráľovské, hej. Hej, dáma D5, keď si vynutím tú výmenu, tak toto je určite lepšie za čiernych kvôli tomu silnému koňovi. Áno, a tej majorite. Dobre, ale ja môžem vymeniť, hrať znova, neviem prečo, ale mne sa veľmi páči za bieleho hrať veľmi jednoducho, čiže teraz by som vymenil a nejaké dáma C2, mám mačko alebo niečo také. Čiže tak dobre, tak bereš? Otázka, čím berem ja? Neviem, F-kom sa mi veľmi nepáči. No, hej, no to vyzerá neviem, tak ako nestabilne, no dobre, tak dámou. A dáma C2? C6, neviem, či chceš. Dáma C2. Ja by som možno rád zahral veža C8 a C5 v nejakej verzii, ale nie som si istý, že to, sa mi to nejak podarí. No, dáma veža C8, no tam môžeš mať problém aj po nejakej veža A6. Jednoducho ťa zabraní ti C5. Hej, alebo že mi môžeš dať asi aj D5 a nejak ma fixnúť, ne? Mm-hmm. No, ale to som myslel, že keď idem napríklad nejaké tak. Dáma G6, že budeš niečo skúšať a z nejaké triky z kon D5, ale aj tak možno máš pravdu, že kon D4 a je po trikoch. D5, dáma G6, kon D4 a triky skončili a Jenny stúla prasne s tými figurami, kon E7 sa nemôže ním. Hej. Že ako tu asi skôr dáma D7, no. No ale veža A7 znova. Veža A7 je hnusné, no. Čiže veža C8 je asi bobosť. Tak asi to C6, no, neviem. No otázka je, čo má ten Magnus vlastne nachystané na to XD4, lebo... No veď presne, to, akože je, to je... To mi nepríde, že je jasné. No, asi úmyselne do horšej pozície nechce ísť. Podľa mňa už je horšia pozícia, čiže už nemá na výber. Akože za čierneho, hej? Áno. Po no. C6... Počkaj, Mirek píše niečo, miesto JG6 nemôže niečo iné, napríklad veža A4. A miesto JG6... Počkaj, kde? A to bolo možno ešte... To už bolo v tejto pozícii, no ale... Bo sa nestalo to. Počkaj, ale veža A4, to nám nesedí nejaká pozícia. To je zvláštne, neviem čo myslíš teraz. Či sa nepeklepol. No, neviem. Akože, keď nejak ujasníš, tak na tom rikneme nejak. No dobre, teda ako vraťme sa sem, no. Dobre, no otázka teda, že čo je po CD4? Dáma G6 a ty mi teda bereš. CD6 bereš. Asi musím tou dámou, tá štruktúra tam s tou otvorenou diagonálou sa mi nepáči. Dáma E6, dáma C2 a toto vyzerá asi dobre za tých bielých. No. To C6 napríklad a teraz nesom si istý. Otázka. Nemôžem ti zahrať to C5? Len tak ako zase prvoplánovo? OK, to zoberiem. Zoberiem. Aha. Takže jednoducho ma zviažeš a tváriš sa, že dobre? Tvárim sa, že som frajer potom. Uh-huh. Počkaj, a to keď vezmeš, tak to ti nevadí? Potom nejaké však držbe ešte iné? No, ale... Či to je také... To je prvá vec. To je prvá, čo môže vadiť. Aj to po dáma C5 tiež nebol som presvedčený. Tak. B4 ide? B4. To bielý, teda čierny snaží sa, akože, ale tiež tomu neverím, no. Koň C6 nevychádza? Nie, to je asi málo. No tak ja ich môžem CF8, alebo chci čo, neviem, alebo odísť dám. CF8 je B4, mi napadneš koňa jednoducho. Áno. Nie, to... To je nič. Ja by som zahral možno C6 teoreticky. T5 bol taký optimistický pokus, no. C6 sa ti akože až tak tiež nechce, no. Nechce sa mi, ale možno musím, no.
Teraz je otázka, čo má hrať biely. Akože mne napadlo, veža A7 sa mi neviem, nie som presvedčený, lebo je možno kôň C8, že by si na E4. Hej. Ale možno veža A6, alebo nejaký strelec F4, to by bol vyzeral tak logicky. A možno... Veža A6... No dobré, tak počkej, no, skúsme sa ešte zamyslieť, že veža A6, čo ten čierny bude chcieť? Otázka, či bude chcieť akože veža C8, C5 presadzovať takto na veľa tém. Ale ako sa ti to podarí presadiť? Moc ti neverím, že sa ti podarí. Ako mňa tu láka ako také zverstvo, že teraz tu zahrať F5, lebo si chcem proste odomknúť políčko na D5, ktoré by mohlo byť fajn. Ako F5, to tiež neverím, to F5 vyzerá strašne ako pochybne, ale... Ja by som zobral toho pešeka aj na F5. Stano Volček sa pýta, že čo robíš v Amerike? Študujem. Študuješ za amerického špióna. Vynáša informácie o strednej Európe. Jaký máš vlastne obor na výške? Ekonómiu a financie. Nice, tak to sme dvaja. Ty tam máš teda takéto nejaké šachové štipendium, že vlastne nejak proste robíš part-time školu, part-time šachy aj s nejakým tímom? No v zásade robím full-time školu a musím zahrať nejaké turnaje, aby som dostal to štipendium. Čiže... A tam ťa ten Mišta priviedol? No, v zásade áno, ale neviem, či to bolo najlepšie rozhodnutie. No, uvidím, čo bude. Teraz je aj komplikované pre mňa. Ale inak mňa teda prekvapilo, neviem, jak je to v Amerike, alebo aké pravidlá sú v Amerike, ale s Marekom, keď sme hovorili ešte kúsok pred týmto livestreamom, že vlastne v Prahe alebo v Čechách, že nie sú také tie opatrenia úplne dramatické ako na Slovensku, že ty si hovoril, že vlastne aj nejakú lígu hrajete, alebo proste, že toto no, v pohode funguje, no. Tu sa hrajú šachové ligy v režime takom, že buď očkovaný, alebo prekonaný, alebo, mm-hmm. alebo tuším, deti do 18 môžu mať testy a taký nejaký je systém. A akože tú dobu to bolo tak, že na hrane zavretia, ale teraz ako posledné dni vidím proste na internete v tých štatistikách proste, že zelené šipky dolu, že by to proste malo nejak klesať, tak to ma nejak akože ukludňuje celkom, že už by to nejak možno aj mohlo ísť dole, tak neviem, no uvidíme. Dobre, stalo sa, že CX, D4, strelecké a BTI, dáma BTI sa stalo a jazdec na G6 máme aktuálne na šachovnici. Veľa ťahov. Hej, takže ichla výmena. Mm-hmm. Dám teraz pre zmenu Míšku Viktorovi. OK. No, tak takto to ten Magnus asi nejak myslel. Áno, to je v zásade logické, že trochu nechápem vlastne, prečo sme hrali. A keď sme hrali dáma G6? Na čo to bolo? Hej, ale tak to bol len taký nápad. Okay. Ktorý asi to dá. To vyzerá o dosť logické, že poprvé, že veža útočí na E4 a dáma je viac voľná a dáma sa pozerá aj na B2. Dáma sa pozerá na B2 a C5 mám konečne podporované. Čiže neviem, prečo sme tak hrali, ale to je 10 razy logické, že neviem. Tak ono je zase celkom logické, že Magnus hrá logickejšie šachy. Dobre, a teraz... A teraz čo vlastne, lebo ten pešiak na E4 vlastne C2, toho musí nejak riešiť, nie? Ale po dáma C2 asi môžeš hneď aj to C5 tam fúknúť, nemôžeš? Viktor inak... Pozerám výsledky tej ankety a hlasovalo tam 10 ľudí a iba jeden z nich hlasoval áno. Čo na to hovoríš? No, prečo si sám? Naozaj? Je to zle? Viktor vždycky stál mimo mainstream. Mimo spoločnosti. Ja som sa potešil, že tam bol nejaký, keď som ja hlasoval, bol tam 21%, či čo mi tam ukázalo, takže som sa potešil. Neviem, kde som tak asi bola tá štatistická vzorka taká malá, že tvoj hlas znamenal 21%. Hej, musíme počkať a dáme zase znovu anketu. Ale teraz sa teda tá situácia mení. No,
No, jak ale... pred chvíľou ste hovorili vlastne, že ten, mm-hmm. že ten biely má ako keby nejakú väčšiu výhodu, alebo teda, že má výhodu, alebo že čierny stojí možno, možno horšie, tak teraz je otázka, či sa to nezačína pomaly ako keby otáčať, či nie? Či ešte stále ten biely má ako keby výhodu? Neviem, čím to je, mám pocit, že tie čierne figúry sa zrazu nejak tak čarovne ako keby ozohrali. Mm. Ja si stále myslím, že keď niekto niečo má, tak je to biely. Že to C-čko je dosť kľúčový faktor v tej pozícii. Tá C7 je stále pod tlakom. No hej, ale má tam akože aj po dáma C2, keď pokryje pešiaka na E4, tak vlastne má tam to C5. Nemá? Počkaj, akože teraz by mohol zahrať C5, myslíš? Počkaj, čo je posledný ťah? Koň G6? Komu dám? Dám ti onej myšku? Tak nepohrdnem. Dám ti myšku, ja som to zrušil nejak omylom. Hej, posledný ťah je jazdec na G6. A my sme zahrali dáma C2, alebo teda vyslovená. Dáma C2 asi príde, by som povedal. Uh-huh. No a teda ty myslíš, že tu môže hneď C5. No neviem, iba síce počkaj, C5 asi nemôže, lebo aj strelec na to páli, alebo veže. No podľa mňa je to to isté, čo som ja navrhoval vtedy, hej. Že, no to je pešiak menej, že, nie? Že poveža celú. Ale ja môžem zobrať na B2, nie? V zásade. Kedy? Jasné. Uh-huh. Dáma B2 a veža B1 nevadí? No tak neviem, ten na E4 ho neprídeš po nejakom, alebo no, sa nemáš, budem brániť bezpečne. Nemáš dobrý ústup tou dámou, podľa mňa. Či máš? Podľa mňa nemáš dobrý ústup. Ale tak možno sa budem aj brániť bez pešieka, keď idem to dáma A2. No dobre, tak akože, ale toto asi nechceš. A nieké beža celú 7, ale neviem. No dobré, ale máš proste pešiaka menej. Myslel no. Som to druhou bežu, ale tak... No tak akože sa ubraním bez pešiaka. No to no, ti vymením. Tak ako ty proti mne asi, hej, ale proste... No. Akože nie, objektív... nemyslím akože, tu nie je o šachistov všetko, tak všeobecne mal by som nejaký ubraniť. No ako... Fú, toto by som nechcel brániť, ako... No, tak... Keď hrajú o majstra sveta, musia nejak trpieť, čiže no. To bolo pekne povedané. Takže toto asi nechceš, no. Takže ako C5 asi hneď nie. Alebo to nejak prichystať, že veža AC8, veža EC8? No, to je druhá vec, ale že či tam nestihnem zase to D5, jak tej minulej variante. Čo asi stihnem. Hej, že keď dáš tak, tak ja asi tam D5. Mhm. Alebo dáma C6 konie 7-5. Okay. No tak dáma C6 mi neujde v podstate a tu ešte si otváram aj takúto nejakú možnosť. Áno. Nie, ale nie, podľa mňa C5 by som zahral a išiel do toho. Že investoval pešiaka za nejakú aktivitu, hej? Uh-huh. No tomu neverím. No akože keď chceš dobrovoľne trpieť 4-3, tak prosím, no ale neviem, že či to je akože správne rozhodnutie. Tak neviem, no môžeme pozrieť, či sme niečo neprehliadli, ale no ale podľa mňa to je proste pešiak, no. No, ja vidím, že to je pešiak. Myslím, že sme neprehliadli, lebo povedal C8, B4 a nič. Práve, no. Ale tak ja by som hral bez pešiaka a bránil by som. Keby som poznal nejaké teoretické koncovky, by som bránil. Aká sa niečo poznal určite. Tak akože áno, že ako keby prešiel do vežovky 4-3, akože čisté veže, tak to mi príde, že OK, ale keď máš proste 4 veže, dámy, kone a 4-3, tak mi to príde iné. Že tam proste ťažko vymyslíš nejakú teoretickú pozíciu. Hej, tak nevymyslíš. Keď proste prejde do niečoho takéhoto, tak je to iné, ako keby boli proste čisto vežou, čisto dve veže a 4-3, to by bolo v pohode, ale toto je proste pozícia, kde sa stále hrá.
No samozrejme, že sa hrá. Keď ti presadím nejaké E5-E6, tak proste môžeš dostať mat, nie proste, že si postavím. Mat nedostanem podľa mňa, to je prehnané. Asi myslím, no alebo dobre, môžem si zobrať vidu, alebo čo. Dáma A2, to možno aj tak mal som sa vrátiť na F6 a skákať na F4, to bolo asi lepšie proti tomu. Tam no dobré, ale ako zhodneme sa, že budeš rád, keď toto ubrániš. No. To samozrejme, bez bežiaka. Ani by som možno nič nerobil s bežou a skúčil rovno na F4. Akože tak, či čo? Koňom na F4, samozrejme. No, OK, budem sa brániť. No, tak neviem. No, otázka je, že či vlastne Magnus by išiel do niečoho takéhoto, kde ako keby vyrieši tie problémy na tom dánskom krídle, lebo ak sa teda vrátime naspäť po dáma C2, ak môžeš, Marček, tu tam kliknúť, dáma C2, a sme hovorili, že by teda druhá alternatíva bola väža EC8, tak vlastne tam ide to D5 a to je také, vlastne, že ten čierny nemá žiadnu ako keby aktivitu, no. To akože určite... Vieš, že tuto vlastne akože dobe, nedal si pešiaka, ale tu budeš podľa mňa oveľa dlhšie trpieť. Budeš. No, práve, a objektívne to môže byť objektívne, napríklad obi dve pozície môžu byť napríklad 0,60 pre bieleho. A určite je ľahšie sa braniť tú jednoduchšiu pozíciu bez pešiaka, než dáma C2, že C8, D5. No ale má nejaký iný ťahko. A čo je, a nemôžem zahrať teraz dáma E7, aby som mu zaútočil na E4 a zahrať C5, ale to je tak divný ťah. No, skúsme. Je to divný ťah, ale akože má to svoju logiku. Nepáči sa mi ten ťah, pravdu povediac, ale... Dáma na E7, teraz visí na E4, no visí, ak visí asi. Nie, visí na E4 určite. Ja chcem vymeniť tých dvoch pešiakov, ale budem fajn. Aha, dáma E7 vyzerá dobre, podľa mňa. Som navrhol ten ťah. Vôbec sa mi nepáči, akože z logického hľadiska, ale možno. No, ješi pole C5, akože no, ten plán. No práve, že teraz proste ten biely musí zahrať ťah, ktorý sa mu akože fakt nechce, že nejaké, ja neviem, CD2 alebo čo. Alebo JD2, neviem. Ja už mám C5, ja už som spokojný. Tak aj po CD2 máš C5. No veď práve, to dáma E7 vyzerá veľmi hlúpo, ale podporuje to C5. Podporuje aj. C5, napadá E4 priamo, akože je to, hej, jak ty hovoríš, že vyzerá to veľmi divne, ten spätný ťah dámov, ale... Ale vyzerá, že... Ale je zatiaľ ješi veľa problémov, čo sme... Zatiaľ určite z toho, čo vidíme, tak určite najlepšie, no. A nejaké väža A7, dáma E4, dáma C7. Aha, väža A7 by mohlo dojsť. Ale to je iba opretoj na nejakej taktike, ale asi po dáma D5 sa mám skončila. Ale tu mi príde, že keď sa vykryjem, tak musím stáť. Áno, to je problém. A po dáma D5 si sa pokryl a... Áno, je to zle. Už nestojím ani lepšie pomaly. No určite nestojíš lepšie bielými, by som povedal. Čiže fakt to dáma E7 asi je dobré, no. E5 asi nejde, to je nejaké zázračné. Lebo E5 jednoducho vysí mi väža na E1, čiže po DE, všetko zoberie sa. Áno, že nemáš odskok na konci. Áno, nemám odbrať, to je problém. A na F3 je za šachom, čiže tie nezviažu. Čiže sa 7 je dáma 1 a som pre. Hej. Ešte aj sa do 6 môžeš vložiť, nie? Či to? Alebo vložím sa do 6, nebudem machrovať, že vidím vidličky, ale... OK, ale no. A zase by sme mali inak takúto nerovnováhu ako v poslednej partii. No tak toto by bola veľká nerovnováha.
V tom prípade, keď je dáma E7, no. No dobré, no, tak asi proste. Čiže dáma C2 je zle? No, veď, tak dáma C2 tým pádom nebude pozície. Úplne, no, ale jak to chceš inak ísť, to E4, alebo nedať? Podľa mňa nemôžem si dovoliť zahrať, neviem, beža EC1, beža A7, alebo niečo takého. Počkaj, dám ti teda, vymením vám na chvíľu myšku, chalani. Viktor tu má nejaké nápady. Tak, neviem, to beža A7, alebo beža EC1. Ja som veľmi prosím, síce akože budem mať aktívnu väžu, ale... Jaže takto. Mm-hmm. Stále to môže byť o niečo príjemnejšie, ale už to nie je taká jednoznačná tá prevaha. Keby sa... No možno, keď mám tu... Ale chce ten čierny púšťať tú väžu na 7 adu? Toto je dosť... No ale získal toho dôležitého pešieka. Teraz keby sa mu podarilo vymeniť dámy a postaviť konia na D5, tak môže stať v pohode lepšie. Aha. No ale z toho strategického pohľadu je to dobré. No ale teraz musí akože ten taktický, čiže tu jeho aktivitu nejak zabrániť, aby sa rozširovala vyriešiť tieto problémy na sedmičke. Mm-hmm. No a to asi, no, nie je to úplne jednoduché riešiť. Ale povieš, že EC1 možno práve C5? A to je, prídem o pešek a neprídem o pešek asi. C5? Okay, možno C5. Znova treba počítať nejaké E5. Ako predchádzajúci, ale neviem. Bo toto vyzerá v pohode DC. Po strelce E5 asi jediné logické, lebo iné zahrať C4. Mm-hmm. A nemá žiadne problémy. A po strelce E5 nevymieniam a zaberiem na E4. No a postupoval som jednoducho. Aha, máme také alebo akože zjednodušenie úplne. Áno, vežou a koniem 4 bíjem, ale koniem je v pohode. Toto je maximálne v pohode pozície. Sa postavím konia na tú a nestavím horšie určite, možno vyrovná na pozície. Možno C5, ale možno E5 z druhej strany. Toto je samozrejme, toto je vždy výhodná výmena pre biela. Tento je slabý a tento je veľmi silný vežek. Ale... No ale treba počítať nejaké iné záležitosti. Dáma E6. Dáma E6. Dáma E6 je možno D5, nie? Či to nechávam už asi moc priestor tým pešiakom. Hej, dáma E6 je asi dobrá, no. D5. Dáma F5. Dáma F5 a teraz ten E-pešiak sa musí vyjadriť. D a C4. A C4, mm-hmm. No. A ten no. To dobiež, hej, tam tí pešiaci popadajú, no. Možno popadajú asi... určite? A ešte SC5 tam máš, vidíš. No, veža D1 mám a dáma C6. No ja som rozmýšľal, že nejaké veža D8, ale tam máš SC5, no. Mhm. Nejak neverím tejto pozícii, aj tejto pozícii neverím za biele. Aha, hej, tam tá dáma je divná, no. I keď ju môžem takto pekne vymeniť, ale i tak, akože keď sa čierne postaví. A je to Dčko, by asi chytám. Čiže dáma E6 je tak OK. Dáma E6. Aha, tu dáma E6. No stále ozmyšľajú obidvaja, teda hlavne okay. Jan je teraz na ťahu. Inak už sa to preklopilo, jak Magnus mal vtedy horší čas o nejakých 15 minút. Aktuálne teda Magnusovi zostáva presne hodina do konca, sme v 19. ťahu. A Jan už načal tú druhú hodinu, má 58 minút do konca. A stalo sa, veža EC1 sa stalo. Povíš, prosím ťa, ten tu variantu, ak môžeš, Viktor. Takže veža EC1, to dáma... Make my line and promotion. Počkaj, ešte toto nie, musíme ísť naspäť, tuším, dozadu. No daj... Aha, tak, áno, veža EC. Takže to sa stalo, to dáma C2 teda tiež vyhodnotil. No. Aha, C5 bolo v inej veľmi. Nie, tu tiež bolo C5. OK. C5, E5, dáma... Čiže dobre počítame, no. C5, E5, dáma E6. Tu ma napadli dva ťahy. Poprvé zobrať a po dáma D1. Myšlienka je taká, že po DE znova zoberiem na C5 a potom to mám tú vidličku. A toto je tak super, musím, ale možno... Musím sa bez mučenia priznať, že som na chvíľu pozrel motor a to dáma E7 je fakt najlepšie. Hej.
No, že to Viktor našiel dobré, no. Aj keď to teda vyzerá dosť divne na prvý pohľad, ale... Ale že fakt je to proste vyvrátenie toho dama C2. No, teda nie vyvrátenie, ale vyrovnanie, no. No a čo mal Bielý zahrať dama C2, lebo tu tiež nie som tak presvedčený, ako... Možno tu je tak málo toho, no proste. Dama D1 zase C4 a... No asi ten Magnus to má pod kontrolou, by som povedal, no. A teraz D... Teraz poveža EC1 proste to C5 a... Asi je spokojný. OK, a dama E6 je čo? Dáma E6, tam sme hovorili, že by došlo to D5. A F-kom sa nedá zobrať, lebo F-kom toto bude trpenie znova. Mm-hmm. Možno C4 tu. Aha, vlastne ja môžem zobrať možno na C5. Môžem zobrať na C5 a je to zle. Dobre, ale bežou. Mišo Slamena, ahoj, pozdravujeme ťa do chatu. Píše, že je to mierne sľubné dokonca pre čierneho. A uvádza tu nejakú variantu z jazdy z F4 a to aj G slobca, to sme tam tuším aj nemali takúto možnosť. Neviem, Mišo, skús upresniť prípadne, že v ktorom ťahu si to myslel. Lebo teraz vlastne, a stalo sa C5, takže veža EC1 C5 sa stalo. Veža EC1 C5, čiže znova mingu. Takže... No a teraz E5 alebo DC. Alebo nejaký ťah dama. Nie, dama D5, no dama C2 je určite zlo, lebo zahra C4 a je to v pohode, ale po C5, dama D5, ale dama D5 sa mi nepáči. A to E5 vyzeralo celkom tak nádejne, či nie? No E5, dama E6, dama bere E6, veže bere E6. No a teraz treba zamyslieť. A teraz nemám taký ťah? A tu. To je veža D8. Veža D8 je kon D4. Myšlienka je samozrejme táto. Áno. To už... Ale... No veža... A po veža D8 jazde z D4? Po veža D8 kon D4 a akože toho aspoň zoberiem. A pokiaľ tento čierny problém vyrieši, tento problém čierny vyrieši, ale... A bude sa hrať na toho bečkového pešiaka, ale zase tie... Ale toto sa mi menej páči, ako tá pozícia. Ako tá pozícia, čo sme mali predtým s tým pešiakom na E4. Že... Ešte Norman nám píše do chatu, že po dáma E6 veža E6 D5. Tak sa vieme pozrieť na túto možnosť. My sme mali niečo podobné v zásade. Lebo my sme mali D5 hneď, toto tiež bol ďalší vieram. Tak, tu, tak, tu. A D5? D5. No, on musí odísť. Toto určite nemôže zobrať. Tomu neverím. To by bolo veľa asi. OK, to asi je, vyzerá, že je donútený. To je forsírované. C4 vyzerá tiež forsírovanie. No, a sme v pozícii. Teraz je možno teoretický problém v tom, že po veža A6 je to asi celkom, keď budem tak poviazaný, toto by mohlo byť ale možno v pohode. Sice aj toto nie je také jasné, no možno je to v pohode, no s tým koniem na F4 to v pohode, že chcem tu ísť a po nejakom tom idem tu a po sa A3 ho chytím a po veža C6 zoberiem na B2 alebo hoci kde. Toto je v pohode, ale práve tu má, že po D7 D7. Veža D8 a veža A7 a teraz je, neviem, musí čierny toho konia mať zlého, čiže on ho by chcel zobrať, ale teraz keby zahral, neviem, C D6 alebo keby odišiel strelcom, tak či stíha zahrať konia v 8 a kon D7. Aha, počkaj. A tam nemá nejaké strelec F4 ešte medzi tým? Teraz nemá. No teraz nie, lebo jazdec F8. V zásade, že nestíham, lebo teraz zahra čierny, zahra kon D4 a vôbec nestihol nič. Aj tu, toto je asi veľmi pomalé, lebo aj konie 8 stále nehrozí, lebo z konia 5 je tu stále a kon C6. Mm-hmm. Nie, to je dobré. Čiže, ale tu pobeža, tu beža D7, ešte beža E7 bol ťah. Že pobeža A7, samozrejme beža D8.
Dobre, ale pobeža za druhej Počkaj, strany. Počkaj, veža A7, veža D8, ak to môžeš dať, a také nejaké, že ste LS B6, to sú... Ja sa od B6 príde v Aha, to vezme, že jasné, teraz... prepač, hej. Ale tu, poprvé mám ťa kon D4 asi možno ešte v pohode, lebo... Pardon, tu. Toto je... A toto je buď asi veľmi podobné. Teraz máme veža D5, nieč? No tak dobre, tak spravíme to ináč, čiže spravíme to tak, že zahrám veža B7 najprv. Veža D7 zoberiem tu. A budem chcieť ísť znova do nejakej takejto koncovky. Ale zatiaľ to teda vyzerá, že ten Nepo tam asi možno vo viacej variantách, že mu možno zostane ten B2-kový pešiak, aj keď teda otázka je, že či je to dostatočná nejaká vec na pomiešľanie na výhru. Ale teda minimálne bude mať šancu a možno bude chcieť oplatiť Magnusovi to včerajšie trpenie, ktoré mu spôsobil. Tak určite bude Magnus trpieť a ten pešiak je akože paráda. Proti podľa mňa tá pozícia s pešiakom na E4, čo sme mali, tá určite bola akože jednoduchšie sa brániť. Čiže tu ED a možno akurát... To je asi všetko pomaly forcirované. Ako je tu... Vyzerá, no dobre, stalo sa C5, takže ešte raz teda poďme do tej aktuálnej pozícii, že čo tu má vlastne ten biely, aké možnosti. Jedna možnosť je teda DxC5, ale to sme myslím zavrhli, nie? To sme zavrhli pre jednoduché DX. A problém je v tom, že čierny zoberie tu. Áno, ok, a tam by... Zoberie tu a nepríde pešiaka. Tam by nemal nejakú výhodu, to je nič. Potom nič. Druhá možnosť bola zahrať D5. Podľa mňa je kritická možnosť, lebo po dama D1, ako som ukazoval, je napríklad, alebo nie dama D1, tu dama C2 je, dama C2 bolo C4, čiže E5 vyzerá ako najlogickejšie aspoň do hry. Stalo sa niečo, som sa vrátil? Nie, stále máme teda C5 a E5 iba teda... Sme to práve dali naspäť, že po C5, ktoré sa stalo, to je zahral čierny Magnus, že aké tu má vlastne... To som tu nebol ešte, ale... Aha, nebol si tu, že aké tu má možnosti, lebo je, teraz akorát Viktor ukazoval, že DxC5 k ničomu nevedie a jediné také, také akože ambiciózne, by som povedal, je E5. Otázka je, že či tam ešte prípadne... Ja si mám po DC5 sa to všetko vymení a na E4 sa zahojím a to je rovné asi, nie? Áno, tu sme prišli na to, že po dama E6 sa stane. No, ale tu ťa vrátim naspäť, lebo opäť máme otázku v čete, že miesto dama E6 ešte tu navrhujú dama F5, či není ako keby nejaká možnosť. Áno, v zásade vy ste navrhli dáma E6. Áno. Čiže ja som sa chcel vrátiť dáma E5, ale k Marekovi ukážem, prečo dáma E6 sme navrhli. Lebo zobere a po D5, toto sa mi nepáčilo. No. C4, to vyzerá všetko forcirované a zahra D7, povie, že D8 má problém, že A7, lebo nemôžem mať napríklad. Hej, toto vyzerá nepríjemne, no. A povie, že E7, som myslel, že takto jednoducho to zahra čierny, a teda bielý a... Jednoducho tohto zobere jedného pešiaka z týchto a znova bude sa tváriť, že idem vyhrávať samozrejme. Čo by som, budem sa snažiť niečo spraviť. Že toto sa mi akože nepočilo. Možno to dám aj F5 je teraz, to je ten druhý ťah, ktorý by sme mali počítať. Dáme F5. A nám ešte na... Stalo sa E5, priatelia, môžeš povýšiť, Viktor, takže... Nepohra je presne podľa teba, podľa svojich fanúšikov. E5 sa stalo, no a teraz vlastne asi musí ten čierny teda ustúpiť dámou, hej, že C4 není riešenie, lebo ide jednoduché dáma C2. C4 tu? Áno. No C4 nie je riešenie, nie, po dáma C2 som spokojný, lebo som vyriešil problém. Áno, to hovorím, že C4 není... Ja práve tu, ale podľa mňa aha, ešte toto. Nemal sa tváriť, že chcem akože tu by som, ja by som hral na pešiaka. Ja aj takto. Pešiaka mám, tí dvaja sú slabší ako tí moji dvaja. OK, prišiel som o čierne, o biele polia. Áno. Ale pešiak, no. Ale pešiak, no. Tu alebo možno aj proste veža E1, alebo tak, no. A mám dva slabce. OK, ten stát je super, kôň je super, ale... Tu by bol asi bielý spokojný, ne? Že... Uh-huh. Asi hej, no. Bez rizika na výhru.
Takže potom z toho vyplýva, že po e5 teda by sme mali pozerať ústupy s dámou. Po dáma e6 je to také, že otáznik, výkričník možno, ťažko povedať. Ale to dáma f5, tomu sme sa vôbec nevenovali, že čo je po dáma f5. Teda druhá kritická možnosť. Okay. Po ED asi stále to C4, a nevidím to rúžovo, nemyslím si, že udržím toho pešiaka. OK, tu mám otázku, poprvé to asi C4 chce každý ťah, lebo nemôže znova zobrať sa bere D4 pre kon, bere D4 kon C6 stabilička. Čiže... Toto asi DC nič nedáva. To vyzerá tak, sa co 5 konie 5 a všetko sa znova pomení. Teraz odísť dámu niekde. Na D5 nie. No dáma D5 mi vychádza potom to CD4, lebo potom na D5 vezmem s tempom. A znova po dáma D1 zahrať C4. A som nič a vyriešil ten problém slabého pešiaka na C. A ešte môže sa stať silným po B4 neskôr. Že by dáma F5 bolo riešenie a preklopenie misky váh pre zmenu na stranu čierneho? Tak preklopenie to asi nie, lebo tak môžem pri najhoršom to všetko podsvakať na tom C5 a podpísať remi. Ja, že, no dobre, ale to otázka je, že či s týmto išiel do tej partie nepo a zatiaľ teda vyzerá to tak, že má... Stalo sa dáma F5. Áno, stalo sa dáma F5, takže tým pádom... Áno. Samozrejme, no... No a teraz ale je to fakt, že ťažké. Že ako bude ten biely pokračovať, lebo C4 je vlastne asi reálna hrozba, pokiaľ sa nestane niečo zásadné zo strany toho bieleho. A no to ja, ako... Počkaj, ja ti dám myšku teraz, ak môžem, Viktor, zmenu. Že Markovi. No ja som nechcel asi nič také ako zásadné zdeliť, ale myslím si, že teda ako podľa toho, čo sme sa aj bavili, aj čo ja vidím, tak ten biely asi nemá nič tu. No. A dáma D5 je čo za problém? No dáma D5 je problém ten, že vlastne, ak sme sa bavili vo variante, no že teraz vlastne nemôže zobrať CD4, pretože kôň D4, dáma E5 a kôň C6. Uh-huh. A tak po dáma D5 to vlastne nefunguje, lebo mám dáma E5 s tempom. Jaj, takto. Uh-huh. A dobre, a keby sme sa ešte vrátili k tej Viktorovej myšlienke, že dobre, tak to C4 si tam nechá dať, ale obsadiť za to povedzme 7 radu nejakým veža A7. To asi nie je. Ja som to ešte možno aj stratíš nejaký materiál. To. Nie. Poprvé niečo stratím a po druhé tá 7 rada nie je geniálna. No práve, že na tom F7 som dostatočne krytý asi. Áno, a ja som chcel útočiť aj na C7. Stalo sa DXC5, priatelia. DXC5, DXC5. Takže Nepo, asi tiež nenašiel nič aktívnejšie. No, tam môže akože skočiť na D4 po konie 5, ale neviem, po nejakom vôbec tomu neverím. Niekde odíde dámov. Možno aj na D3. Kde môže odísť. Ja by som to videl, že sa to sploští v blízkej budúcnosti. No, stalo sa DXC5, strelec na C5 sa stalo. Teraz otázka, že čo bude robiť ten čierny. Asi kôň bere E5 vyzerá. Čierny bude s radosťou všetko meniť. Uh-huh. Kôň bere E5 a... Proste pre Magnusa teraz tá remiza čiernym je úplne, úplne super. Áno, no jasné, to on bude happy s emizí. A ešte aj stíha v pohodičke večeru a možno nejaké večerné kino. A má bod navyše, no. Keď už tá partia nebola kino, tak možno aj aspoň večerné kino. Večerné kino, no. Nepomal zmeniť otvorenie nejakú inú. Ja viem, že by som ja mu odporučil nejaký gambit, ale to je na mojej úrovni 2500 sa dá hrať nejaký gambit. Super, je silný na to.
Ozaj, a boli také špekulácie, čo sa ich pýtali na tlačovke, neviem teda, jak ste to sledovali, že koho majú v týme, oni samozrejme boli takí veľmi žanliví. Vy nemáte nejaký hint, že koho by mohli mať, alebo tie špekulácie, že koho by mohli mať oni v tom týme, alebo jak to nejak tak funguje? No ja o Carlsenovi niečo viem, že tak hlavný jeho taký ako manažér a taký človek, čo s ním už veľmi dlho spolupracuje, ten Heine Nielsen. Mm-hmm. Tak ten, to je ako známy veľmajster, asi 2600 padé. To, ten myslím, akože s ním chodí aj na tie partie, akože vystupuje s ním z tej Audiny. A potom viem, že napríklad je tam ten Hammer určite nejak zainteresovaný. Je tam Fresinet zainteresovaný. Potom myslím si, že Vojtašek, ak sa nemýlim. Mm-hmm. To všetko u Magnusa, hej? Má týchto. Áno. A ešte by som si určite spomenul, ale teraz mi nejak nenapadne. A viem, že s tým Nepom spolupracuje Potkin, čo je taký asi 2600 Rus, bol jeden rok majster Európy asi 2011 alebo niečo také. V tom Francúzsku vyhral turnaj. Ale inak akože on nie je zas taká hviezda, to sa mu vtedy nejak podarilo. A o Nepovi nejak neviem, no. Ja tiež neviem veľa o nich, ale viem, že Dubov bol u Carlsena a samozrejme teraz bol konflikt záujmov u Dubova, čiže Dubov nie je u nikoho nakoniec. Uh-huh. A Dubova akurát mám veľmi rád, on myslím, že pred pár rokmi pripravoval Mamedjarova a nejaké G4 mu ponúkol a zmenil úplne štýl a myslenie Mamedjarova. No, Mamedjarov hľadal s takým čistým... Mamedjarov dáva všade G4, no. Ale že hral s takým čistejším dychom, čiže Dubov je zaujímavý. Mm-hmm. Ale nikto ho nemá v týme. No, Martin nám píše do chatu, že v tejto chvíli engine ukazujú čistú nulu. Takže To som v podstate asi aj správne odhadol, že to už... Podľa mňa ako smeruje veľmi do remízy. To znamená teraz, čo je asi najbližší plán, že jazdec E5 a nejak to... No možno ešte po kôň E5, kôň D4, ale akože tomu furt neverím. To je proste už strašne symetrické. No. Mm-hmm. A čierny ako nemá najmenší náznak. Či bude meniť na tom CP teraz Magnus toho strelca? Či nie? No neviem, lebo tak keď ti zoberiem akože asi môžeš aj tak... Ale ako nechcelo by sa mi ako tak inštinktívne liesť do tej väzby po tej peťke. Mm-hmm. A ja by som zobral kôň E5. Jazdec E5. A keď sa vymenia všetky tie ľahké figury, tak to sa môže okamžite podpísať remíza. Mm-hmm. A... No jedine, no čo tu máme, že jazdec E5 alebo že jazdec... D4? Jazdec D4, ale aj tak ako neverím, že čierny ako môže mať proste sebe menší náznak problémov. A tu má podľa mňa x ťahov. Dáma D3, dáma G5 kľudne, alebo tak. Hoci čo. Hej, toto už je čierny určite úplne ako v pohode. Tí strelci sa asi vymenia, čo skoro? Dneska bude remíza určite. Keby Carlsen v zásade potreboval vyhrať, tak by určite zahral miesto koň B5, koň F4. Ale našťastie nepotrebuje, takže do koň F4 jasné, že nesadnem do nejakých lacných trikov, nemusí ísť. Nie je nutený no, na takéto adventures, jak to hovorí po anglicky. No a ešte si to dáme naspäť a keby to vlastne zobral na E5, teraz to vezmeš čím? Dámou či vežou? Asi je to jedno. Asi by som to vzal dámou, ale asi je to úplne jedno. Hej, a že tuto nejaké výmeny, to je... No to, proste. To je úplne, že podpis a dovidenia, hej? Hej. Mhm. Mhm.
Dneska nebude maratón. Toto by som tipol, že tak do hodiny koniec. Ja by som tipol skôr. Asi aj skôr. Dobre, dáme si otázku do anketky a vy už ste dali svoj tip. Tak. Že či sa bude hrať ešte aspoň hodinu. Dobre, dáme tak, áno. Takú otázku tu napíšeme. Sa bude hrať aspoň do 16:50. Bude sa hrať partia aspoň do 16:30. Jaké tam vlastne oni majú sofíske 30 ťahov, myslím? Oni... Myslím, že 30 ťahov. No, nie som si istý, či nemajú viacej, že celá tá prvá perióda, ako keby 40. A stalo sa jazdec krát E5, tak či nie, počkaj? Nie, nestalo sa, pardon, tak stále ešte teda rozmýšľa. Tak počkaj, ja to vygooglím, že koľko musia zahrať ťahov. Magnus ešte rozmýšľa, no ale tak Magnusovi, keď vychádzame z toho, že Magnusovi stačí Emiza, tak v zásade, akože čo on bude teraz vymýšľať a komplikovať? No. Mišo píše do chatu, že nevie prečo, nerozumie prečo Magnus chodí do týchto Emizových variant antimaršala. Sú tam po väža B8 aj lepšie možnosti. Mišo asi vie lepšie ako Magnus. Ne? A vy kto teda píše, Viktor je multifunkčný, lebo aj komentuje, aj píše do chatu, že neodporúčam pozerať engine inak, že nevyznajú sa. Toto je inak zaujímavá možno otázka na vás, chalani, však vy ste silní šachisti. A napríklad ja mám takú skúsenosť, keď trénujem, ale trénujem samozrejme že začiatočníkov, že fakt, že začiatočníkov, alebo dospelákov, ktorí povedzme sú na úrovni 1500, takí akože kluboví hráči. A oni majú veľkú tendenciu mi všetko ako keby dokazovať a porovnávať s tým, že ja neviem, počítač mi ukázal 1,1, tak to už je akože vyhraté alebo prehraté, že strašne sú upätí na tieto hodnotenia počítačové. Aký je váš názor na to? Alebo ako pracovať vlastne s počítačom? No akože je to určite ako dobrý sluha, ale zlý pán by som povedal. Hej, že... Lebo aj keď mi proste napríklad počítač ukáže, že plus 1,1, mm-hmm. tak ja proste musím vedieť, že nie je 1,1 ako 1,1. Napríklad ako keď stojím pozične nejak lepšie, ja neviem, na nejakú pešiakovú slabinu 1,1 a že proste stojím oveľa príjemnejšie, tak to je super. Ale keď proste nejaký úplný bordel na šachovnici a mám jediný ťah, ktorý mi zabezpečí výhodu 1,1 a nenájdem ho, tak si nemôžem zase toľko vyčítať. Mm-hmm. No a ešte ďalšia vec je tá, že niekedy podľa mňa hráči ani nevedia napríklad v nejakých koncovkách rozoznať to, keď proste tá hodnota neodpovedá. Mm, to je akože čo napríklad? Napríklad počítače nevedia rozoznávať pevnosti. Aha, že tebe povedia, že máš výhodu plus 2, ale v podstate držíš to, hej? Predstavme si napríklad takú pozíciu, kde má jedna strana dámu a druhá strana má pevnosť napríklad s vežou a s pešiakom. Že bielý má král G2, pešiak F3, veža E4 a čierny má, neviem, král G7, dáma F7. Mm-hmm. Tak tam som si skoro istý, že by počítač ukázal napríklad minus 5, a čo je úplná blbosť proste, lebo je to proste mŕtva remíza, ale on vidí nejaké faktory tej pozície, teda hlavne materiál, že čo teda hrajú v čierneho prospech, ale napríklad túto schopnosť tie počítače nemajú a treba s tým vedieť proste tak komplexne narábať. No. Mm-hmm. Medzi tým sa stali teda nejaké ťahy, vymenili sa tí strelci na C5 a vlastne posledný ťah bol Magnusa, že dobral pešiaka jazdcom na
ja som na E5, teraz akože je tam tá väzba na tú... Tak predsa tak, jak si ty vravel. Na tú dámu, ale tak on sa z toho v podstate... No, veža B5 je UF3 šach. Áno. Alebo veža B5 je aj veža B5 a UF3 šach. To je takto. A, tak uvidíme, čo, jak Nepo bude pokračovať. Chystá sa Viktor prezentovať. Viktor, a teda tvoj názor na ten počítačový šach, či teda na tie enginy, keď už teda sme sa o tom bavili, asi to tak naťukol v čete. Áno, v zásade dve veci by som chcel povedať, možno tri. Prvá vec, že podľa mňa má oveľa väčší zmysel analyzovať alebo samotne pozerať streamy, ktoré sú analyzované ľudsky bez počítačov, kde sú nejaké postupy a vidno, že robíme chyby a relatívne dosť chyb. Lebo tak, keď dá sa to pozrieť, neviem, na Lichese, na Chess24 alebo hoci kde, a stroj povie, čo je pravda, ale tomu sa dá ťažko porozumieť. A ja ináč milujem hráčov, ktorí si myslia, ktorí radi hovoria, že mali vyhraté. A oni sa vlastne, oni sa veľmi tešia, že si po party pozrú, že mali vyhraté. OK. Čiže ani nehľadajú výhru, ale tešia sa, že majú vyhraté a potom si pozerajú, ako mohli vyhrať, lebo počítač im ukáže. A to je akože zlý prístup podľa teba, hej? A tak je pozícia a aj často tí tréneri detí pozerajú a nadávajú na tých zverencov, pretože mohli vyhrať. Alebo aj rodičia nadávajú na svoje deti, že mohli vyhrať, bo ukázal niečo stroj a dieťa, ktoré má 1300, vôbec nemá šancu nájsť taký ťah. Normálne má kompletne prehraté, ale je tam nejaký geniálny ťah, ktorý nemá šancu nájsť. Čiže ďakujem pekne za takú výhru. Okay. No a podpisujeme remízu za dve minúty. Inak akože teraz ťahajú úplne že atempo, v podstate ani... No tak už len tých 30 ťahov chcú naťahať. Asi áno, sme 29. No. Veža C1 remíza, podpisujeme. Tak táto partia v podstate potom E5 dáma F5 a po DXC5 to malo veľmi, vlastne dám to sem trošku naspäť. V tejto chvíli to malo, tu sa akože ten Nepo zamyslel, ale malo to veľmi teda ichlý priebeh, lebo v podstate tieto ťahy zahrali viac menej a tempo, všetko povymieniali, dokonca už ten Nepo aj túto akože dal dáma C3, že na výmenu, takže už si ale sa... Ale asi fakt musia dať 40 ťahov, lebo ťahajú ďalej. Aha, asi hej, no, lebo toto inak by už normálne asi dali úplne na emizu, tu asi nemá nikto z nich ambíciu niečo skúšať, toto je... No. Je to také inak smiešné, no na jednej strane rozumiem tým sofijským pravidlám, že aby trošku akože bola tam nejaká atraktivita tých partí. A na druhú stranu, keď ti vznikne niečo takéto, tak aký to má prínos, vieš, že ťaha ďalej? Tak neviem, no ale zase neúbudne z nich. No. Neúbudne z nich. Viktor, ty si hral nejaký taký turnaj, kde boli sofijské pravidlá? Samozrejme, veľa takých turnajov, ale ja si myslím, že toto pravidlo, sofijské pravidlo je všeobecné, čiže OK, pre túto partiu je akože zbytočné odohrať 10 ťahov navyše, ale normálne má význam. Pokiaľ sa nepletiem, tuším aj na tých akože mládežnických, akože na Európe a svete sú, myslím, ne? Ja myslím, že akurát nie, ale niekde som hral určite s sofijským pravidlom. Ale ja som taký hráč, čo hral z 2600, ktorý mi ponúkne remizu a ja samozrejme odmietnem a to niekde tlačím a potom prehrám. Takže... Páči sa mi, jak si pokračoval, že samozrejme odmietnem. Akože veľa hráčov by asi 2600 kam trhalo ruky a ty s chladným hlasom povieš, že samozrejme odmietnem. To je veľmi, veľmi príjemné zistenie, že... Takto ale potom prehrávam, ale tí 2600 vedia hrať niečo. Vedia niečo, ale zase máš šancu aj vyhrať, hej? Zase tak si sa treba asi na to pozrieť. Ale myslím, že keby som dával za remizy, mal by som viac bodov. Ale by som si nenaučil sa hrať. A partia skončila... Už si podali ruky, ne? Áno, skončila emizou. V tejto chvíli, takže 40 ťahov je to sofijské pravidlo. Tak to vidíme, áno.
No, dobre, vážení diváci, máme za sebou 7. partiu, aj keď sa hovorí, že 7. je šťastné číslo, tak žiadna dráma sa v tejto partii neudiala, alebo teda minimálne sa neudiala žiadna dráma v zmene nejakých bodov, ktoré sme tu mali po 6. kole. Ako hodnotíte túto partiu teraz, keď už skončila, Viktor? Tak ja som si povedal, že keď si musím privstať, tak aspoň nech partia bude zaujímavá. Takže toto bolo dosť sklamaní. Mm-hmm. Marek? No, tiež tak nejak. Ja som si síce privstať nemusel, ale akože za jedna som dúfal, že to zase nebude 8 hodín a za dva som dúfal, že to bude mať viac náboja. No. Mm-hmm. Ale teda chvíľu sa tam ako črtalo, ale potom sa to strašne, strašne rýchlo sploštilo a už ako to není zábava. No. Mm-hmm. Tak Nepo si možno aj uvedomuješ, že zase preňho teda zaiskovanie síce je cesta, lebo on musí zaiskovať, ale zase keď zaiskuje až moc a prehrával by o 2 body, tak to už by bolo asi veľa aj na neho. No ale čas beží proste, no. No nič, uvidíme, čo prinesú ďalšie kola, konkrétne 8. kolo, ktoré nás čaká zajtra v nedeľu o 13.30. Divákov opäť pozývam na livestream, pre zmenu do komentátorského kresla zasadne Jirguš Pecháč, takisto slovenský veľmajster, ktorý aj myslím, že v piatok alebo aj predtým pomáhal alebo teda komentoval tieto veci. No a ja sa chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať Viktorovi Gažikovi, ktorý si našiel čas a teda, že si privstal, jak Marek písal do četu, keď sme sa dohadovali, že si mi dal otázku, že jak si presvedčil Viktora vstať o 6. ráno, či kedy? Že neviem, ja som si to ani neuvedomil, že vtedy bude toľko hodín. Takže veľká vďaka, Viktor. Ja tiež ďakujem a chcel by som povedať poslednú myšlienku, že ja považujem 9 za šťastné číslo, takže čakám na 9. partiu. 9. partia padne, toto si dáme možno kvízovú otázku hneď na začiatku 8. kola, že či naozaj bude tá 9. partia, ako hovoríš, zlomová alebo kľúčová. No a takisto sa chcem veľmi pekne poďakovať Markovi, ktorý zase sa pripojil z Prahy, kde síce nie je časový posun, ale takisto popri všetkých povinnostiach si našiel čas, takže veľká vďaka, Marek. Nie, zač, bol som rád súčasťou tohoto vysielania. No a veľká vďaka aj vám, diváci, že ste prišli, že ste sa zapojili aj do chatu a dávali ste aj zaujímavé otázky. No a uvidíme, ako sa bude tento zápas vyvíjať ďalej. Všetci teda dúfame, že ešte sa podarí tento zápas dramatizovať, pretože čaká nás pomerne ešte v podstate dosť party, 7, ak sa nemýlim. Vám, chalani, želám, nech sa vám darí v škole, lebo teraz asi ide nejaké také aj skúškové obdobie, takže aby vám to dopadlo tak, ako si želáte. Ďakujem. A verím, že sa opäť uvidíme pri nejakej peknej šachovej akcii. Pekný večer ešte. Alebo teda áno, až do Ameriky. Ano.